Ahoj, vítáme vás u nového podcastu. Dneska pojedeme konkrétně o Juventusu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. A dneska tady máme i dva hosty. Jeden je Vladimír. Ahoj, Vladimíre. Ahoj. A druhý je taky Vladimír. Ahoj, Vladimíre. Čau tě. A jenom, aby jsme to nějak rozlišili, tak jednomu budeme říkat Vlado a druhýmu Mogi, aby jsme to aspoň trošku rozlišili a věděli kdo mluví. Můžeš se pustit na témy, Vilko, a sdělit vlastně divákům, co dneska budeme probírat, ale jenom ještě než na to vletíš, tak v popisku bude odkaz na fotbal netradičně mini, vlastně na náš druhý účet, kde dáváme zkrácený videa, to znamená vystříhaný videa z podcastu, 2 až 10 minutový videa, kde bude vždycky jenom konkrétní téma a určitě tam budou krátké témy i tady z toho podcastu. Mm-hmm. Můžeš. Když tu máme konečně fanúšikov Juventusu, tak já jsem si neodpustil samozřejmě zarýpať aj do Sariho. Ďalej tu máme Pirla, klasiku, potom tu máme prvé zápasy pod Pirlom Juventusu, niečo o posilách, o odchodoch, o vedení, budeme hodnotiť prestupák, krajných bekov hlavne, potom samozrejme vek hráčov Juventusu, Dybalu, Ronalda, klasicky ideálnu zostavu, nejaké očakávania od novej sezóny. Je toho veľa, proste to je nejak skratke. Čiže začneme, ja som si neodpustil toho Sariho, pretože za mňa to je veľmi, veľmi vďačná téma a dá sa na nej akože skvelé aj podľa mňa aj dovadiť. Takže začnem, Mogi, otázku akože na teba. Aká bola tvoja prvá reakcia, keď odvolali Sariho? No ja som bol rád. Určite som bol rád, lebo ja som vedel, že pod Sarim to nemá budúcnosť. Ja som videl, že tí hráči proste pod ním nehrajú to, čo majú vôbec. Nie sú nejak motivovaní. Ono to strašne stagnovalo a proste ja som čakal, že aj keby postupili cez ten Lyon, že jednoducho to vedenie muselo vidieť, hoci sme boli prví v tabuľke, že tá hra, že to mužstvo nefunguje. Čiže jednoznačne, ak sa aspoň trošku to futbalu to vedenie rozumie, čo niekedy pochybujem, tak oni museli zakročiť a odvolať ho. Lebo z toho mužstva sa dá dostať oveľa viac, ako predvládal Sarri. Tam boli tesné výsledky, vydreté výhry, ale to bolo málo. Ten titul, čo sme vyhrali, to my sme ho nevyhrali. To si ho prehral Inter, respektíve Lazio. Určite súhlasím s tým koncom. A bolo to podľa teba vyslovene iba Sarim, pretože vieme, že ten má nejaký špecifický herný štýl, chce hrať nejaký futbal, aký hral v Neapole, aký hral v Chelsea. Myslíš si, že to išlo ten Juventus od Allegriho hneď za sezónu prestávať do toho Sarri štýlu? Že nepotreboval viacej času? No, v Juventuse sa čas nedal. Ten čas nedostane podľa mňa ani Pirlo. Takže proste on mal k dispozícii špičkových hráčov, ale nedokázal predvádzať špičkový futbal. No áno, možno keby vydržali jedno prestupové obdobie, tak by mu vedeli vyskladať mužstvo, ktoré by mu viac pasovalo. Hej, ale nemyslím si, že teraz, ako sa hovorilo, že by kúpili Jorginha z Chelsea a odrazu on by ten Sarri bal postavil a začalo by to fungovať. Nemyslím si to. Vlado, ako si sa pozeral ty na pôsobenie Sarriho v Juventuse? Za mňa bolo sklamanie, keď Sarri vôbec prišiel. Že ja som ho vôbec nechcel, toho trénera, čiže uvažoval som o nejakých iných tréneroch a za mňa bolo sklamanie, že on vôbec prišiel. Čiže, ale takto, na druhej strane, ja nie som za to, aby sa menil tréner každý rok. Každý tréner by mal dostať trošku príležitosti, lenže Sarri nebol dobrá voľba. Čiže tento krok, kedy Sarri odišiel, ako ja kvitujem a som za to spokojný. Lebo ako ten prakticky Sarri nemal postavené mužstvo tak, aby mohol hrať ten svoj futbal. On vie hrať iba jeden štýl hry, ktorý preferuje a nechce pustiť a tento štýl hry potrebuje aj hráčov. On nemal tú zálohu, nemal proste. A ešte strašne tam podporoval toho Higuaina, ktorého sme sa mohli zbaviť už pred rokom. Či ho podporoval, alebo či aj ho ako naše vedenie nedokázalo predať, zbaviť sa ho, ale ako nešlo to. Čiže ja som bol rád, že Sarri odišiel.
To bola pre mňa dobrá správa, že odišiel. Ako... No, ono sa hovorilo, že musíme prehrať, no, alebo taká, keď ak prehráme s Lyonom, nepostupíme, tak je tam tá doložka, kedy môžu toho Sarriho prepustiť. Ale ako všetci vieme, tak Sarriho prepustili, ale stále ho platíme. Čiže... Vie sa aj, že ide mu akože 100% plat? Áno, jemu ide 100% plat. A my, a preto si napríklad v tejto dobe, kedy je COVID doba, nikto nemíňa, každý šetrí, sme si nemohli dovoliť napríklad takého Pochettina, ktorý stojí 10 miliónov. Budeme platiť Sarriho, ešte plus Pochettina, že to bolo určite mimo budžetu. A ja si myslím, že aj kvôli tomu sa Juventus pristúpil k takému kroku, že zobral Pirlo, lebo Pirlo bol braný ako tréner do U23, čiže si sa trošku vyhrá a príde tu, no ale namiesto toho, ale to už zabieha až ku Pirlovi, čiže celko môj postoj k tomu, že Sarri odišiel, je ako pozitívny. Luky, tvoj názor na Sarriho asi všetci poznajú, ale ako nejako skratka, ak by si to nejako mal zosumarizovať, po prípade zareagovať na to, čo povedali chlapci? Jo, ja s ním tak nejak ako obecne asi souhlasím. Za mňa Sarri nebyl trenér pro Juventus, už predtým nešiel do Juventusu, tak to pro mňa nebyla dobrá voľba. A na druhou stranu, kdyby dostal takhle, v první řadě, koho je to největší chyba, tak vedení, protože vzít Sarriho po Allegrim je úplný nesmysl. To je jako kdyby City vyhodili Guardiolu a potom vzali Mourinho. Jsou to typologicky úplně opační trenéři, není možný hned za rok změnit ten styl z defenzivního Allegriho na Sarri ball. To prostě nejde. Na druhou stranu, Sarri pro mě není trenér pro top klub, Sarri je pro mě trenér pro klub z toho druhého sledu. Pro ten klub je to výborný trenér, dokáže ten tým fakt pod ním hrát hodně zajímavý fotbal a mě to baví, ale není to za mě trenér pro to klub a zároveň v Juventusu ty hráče reálně neměl, takže tam ani nebylo ani možný, jako pro mě je zázrak, že získal titul. To je pro mě jako reálně zázrak, že on, jeho styl fotbalu a záloha, kterou měl v Juventusu, tak je pro mě trochu jako zázrak, že vyhrál titul. Na druhou stranu naprosto souhlasím s tím, že měl odejít a myslím si, že to, že prohráli a vypadli s Lyonem, je z dlouhodobého hlediska pro Juventus to nejlepší, co se jim mohlo stát, protože kdyby tam Sarri zůstal, tak nevidím tam prostě takový ten progres, že by to mohlo jít nahoru. Uh-huh. Sarri nemal vítěznou mentalitu pre veľkou kluby. Z toho jsem, šolzi, určitě. Ale nehral ako futbalista, nehral za veľkoklub, ako tréner nebol v veľkoklube, je to Neapolčan. Bohužiaľ jednoducho, tak ako chodia hráči, musia mať mentalitu pre veľkoklub, inak vo veľkoklube zlyhajú, zhoria. Mm-hmm. Takisto proste Sarri, ten tlak a to všetko, čo sa tam dialo, jednoducho on to neuniesol. Takisto si myslím, že aj s tou Chelsea. Vyhral Európsku ligu, vyhral. Ale ako? A Európska liga hlavne ako nikoho moc nezajímá, pokud chceš veľký klub. Presne tak. Všetko postúpil viac menej cez predĺženia, cez penalty so šťastím a nakoniec to ukopal na víťazstvo. Ale to je málo. To je málo na to, aby získal aj tak presvedčený o tom, že Juventus mal dohodnutého Guardiolu. Všetko tomu nasvedčovalo. Písalo sa o tom veľa. Dokonca Juventus v e-shope začal predávať baretku, ktorú nosí Guardiola, tú takú sivú. Niečo sa tam pokazilo, neviem, na čom to padlo, ale som si istý, že proste Sarri nebol plán A. Proste Sarri bol len náhrada za Guardiolu, ktorý nevyšiel, neviem prečo, ale určite to nebola prvá voľba, že zobrať Sarriho. A je ti to ľúto, že Guardiola neprišiel, aby sme trošku špekulovali, že ako vyslovene potvrdené to nemáme, že tam bol ten záujem, je to akože v takej špekulatívnej rovine, ale asi by si si prijal radšej Guardiolu ako Sarriho. No, samozrejme, Guardiola, Klopp a Diego Simeone sú podľa mňa traja najlepší tréneri na svete momentálne a jednoznačne by som Guardiolu dal. Mm-hmm. A takisto je to tréner, ktorý bol vo veľkokluboch, ktorý hral vo veľkokluboch, ktorý má víťaznú mentalitu. Vie, čo znamená trénovať veľkoklub ako ústatlak. Ja len nejako zhrniem Sarriho štatistiky. Za Juventus otrénoval 51 zápasov, vyhral 34 z nich, 8 remizoval, 9 prehral. Vyhral, ako sme už vraveli, tú série A, respektíve, ako povedal Mogi,
Lazio s Interom si ju prehrali. Dostal sa do štvrťfinále Ligy majstrov, tam vypadol v dvojzápase s Lyonom. No a Mogi, ty si už nejako načrtol, že Guardiola, že má ako nejakú víťaznú mentalitu, manažoval veľké kluby, povyhrával trofeje a teraz vedenie angažuje Pirla, ktorý veľký klub nikdy neviedol, vlastne neviedol nikdy žiadny klub. OK, je to legenda futbalu, je to majster sveta, všetci vieme, koľko trofejí povyhrával ako hráč. Aká bola, poviem takto, tvoja prvá reakcia, keď sa vlastne ako fanúčko Juventus ste sa dozvedeli, že Pirlo bude manažerom vášho klubu? No ja som sa potešil. Ja som sa potešil, ale zároveň som bol veľmi prekvapený. Hej. Takže ono vlastne, ako sme spomínali, Sarri vlastne doteraz je platený, Allegri bol platený do júna, kedy mu vypršala vlastne zmluva, ktorú už vlastne rok ako netrénoval Juventus, ale zmluvu mal platnú. Čiže keby mal zmluvu platnú ešte dlhšie, tak by sme teraz platili Allegriho, Sarriho a Pirla. Našťastie to skončilo, Sarri teraz tiež už jedna z Juventusom rozviazaný zmluvy, pretože má tam nejaký kontakt s Fiorentino a s AS Rim. Čiže to by nám tým pádom odpadla záťaž platová, keby odišiel trénovať iný klub, no a prišiel Pirlo. Čo očakávať od Pirla? To nevie nikto. Nikdy netrénoval. Jediné, na čo ja sa spolieham, je to, že takisto je to šampión, síce ako hráč dokázal toho veľa, to neznamená, že musí ako tréner dokázať veľa, ale hral v dvoch najväčších talianských kluboch, veľa v nich dokázal, čiže vie, čo znamená byť vo veľkom klube, a ako povedal aj na prvej tlačovke, povedal ešte ako na prvej tlačovke, keď podpísal z Juve B, z Juve U23, tak povedal, že musí hráčom vysvetliť, čo znamená nosiť čierno-biel dres. A toto je ten rozdiel medzi ním a Sarri, že Sarri proste nevedel tú hodnotu toho dresu. Takže Pirlo najprv musí vštiepiť tú mentalitu, ktorá sa nosí v AC Milane alebo v Juventuse, to je jedno, lebo to sú obidve sú legendárne kluby s víťaznou mentalitou. Takže až toto vštiepi hra, to nemusia byť len dorastenci, ale to môžu byť práve aj takí, povedzme, že plakači, jak zatiaľ Rabiot, čo neukázal dokopy nič, tak aby pochopil, že nie je v žiadnom Paríži, ktorý vyhral zo pár titulov vo Francúzsku, ale je v klube, ktorý vyhral skoro 40 talianských titulov. Takže toto Pirlo musí začať od základov. No a už či to bude zvládať po taktickej stránke, to záleží už len na jeho fantázii, ako bude vedieť na tých hráčov aplikovať svoju taktiku. A takisto je dôležité, aký bude psychológ. Príde napríklad herná kríza, 2, 3, 4 prehry. A dôležité je, ako on bude vedieť na tých hráčov vplývať, aby sa teraz z tej krízy dostali. Takže není to len o tom, že Pirlo bol skvelý záložník a bude aj skvelý tréner. Vôbec nie. Záleží na tom, aký bude psychológ a ako tú mentalitu vštiepí hráč. Ja s tým úplne súhlasím. Čo týka Pirla ako osobnosti, charizma brutálne veľká. Po taktickej stránke naopak strašne veľký otáznik a za mňa asi nikto nevie, čo má veľmi čakať. Zvlášť ja som bol trošku sklamaný po tých prvých dvoch zápasoch Juventusu, k tomu sa ešte ale dostaneme. Vlado, čo ty a Pirlo, je to za teba správne riešenie, respektíve prijal by si tam niekoho iného možno? Tak Pirlo bol ako prijatý strašne rýchlo. Tak nečakali sme nikto z nás, že tak rýchlo podpíšeme nejakého nového trenera, že lebo to bolo jeden deň Sarri out, a neviem, či jeden alebo dva dni na to Pirlo in. Čiže to som mali, ako bol som trošku šokovaný tým výberom, lebo to povedzme si, akože vieme, že Pirlo netrénoval nikde. Ešte prakticky si dokončoval skúšku, už bol podpísaný. A ešte teraz, neviem, týždeň dozadu, kedy si, alebo týždeň a pol dva, si dokončoval skúšku, aby mohol mať tú licenciu toho trénera na tej európskej úrovni. Čiže neviem, pre mňa to bolo také prekvapenie, akože určite som radšej ako, určite som akože v lepšom očakávaní, ako keď som bol minulý rok za Sarriho, keď bol vymenovaný Sarri, že tam som bol tak trošku znechutený a
veľa chlapcov bolo znechutených, keď prišiel Sarri. No teraz očakávame, že Pirlo má nejakú charizmu, je nejaký... náš hlavný problém bol teraz do poslednej dobe záloha. Pirlo bol záložník a my očakávame, že keď bol záložník, tak vie, čo od tej zálohy očakávať a čo treba robiť s tou zálohou. Tak v to dúfame, že Pirlo nám v tomto pomôže. Pirlo má vysokú charizmu, a čiže ja očakávam, že aj fanúšikovia nebudú na neho taký tvrdý, alebo nebudú mať na neho také očakávania. Čiže ak prehraje Pirlo, tak nepôjde sa určite do toho, že Pirlo je ten, Pirlo je ten. A myslíte, že je to správne? Vypadni aut a tak. Ja neviem, ako... Podľa toho, aké tie výsledky budú. Ak budú za tie výsledky príšerné, tak ako očakávam, že aj to rozzúri fanúšikov. Ale ja si myslím, že Pirlo je ako taká dobrá voľba v momentálnej situácii. Lebo povedzme si, teraz si nemôžeme určite dovoľovať vyhadzovať veľké prachy ešte aj za trénera. Čiže tam je za mňa dať Pirlovú šancu je OK. Pirlo môže kľudne dopadnúť ako Guardiola, ale môže dopadnúť aj ako Gattuso. Čiže kto vie, kde teraz ten Gattuso trénuje. Tiež šiel trénovať AC Milano, ale a tuším, že aj Seedorf tam trénoval a nebolo z toho nič. Conte bol takisto hráč a teraz je tréner, ktorý je na vysokej úrovni a zarába veľké prachy. Čiže asi je to taký trend tých mladých trénerov, tých bývalých hráčov, ako je Arteta, ako je Lampard. A ja očakávam, že sa mu bude dať. Ďalšia vec je, že hráči ho berú ako trénera, lebo predsa Pirlo hral aj s Bonuccim, Pirlo hral aj s Chiellinim, Pirlo hral aj s Buffonom a tí hráči ho volajú tréner, nevolajú ho Andrea, čiže rešpektujú ho. Kabína je teraz v pohode. Pokiaľ viem, tak za Sarriho bola ani kabína nebola v pohode, čiže základ je byť v pohode v kabíne, lebo predsa ten Juventus je braný taký ako rodinný klub, oni to tam tak majú takú, tak to majú zaužívané, že musí sa to brať ako, že si tam rodina, v Juventuse sme všetci rodina, čiže za mňa je to dobrý krok, hlavne do kabíny. Čiže za mňa je OK. Okay. Uvidíme samozrejme, Mugi, čo myslíte si, že bude aj vedenie pozerať na Pirla trošičku inak, ak sa mu nebude v prvých zápasoch, respektíve v prvých mesiacoch dariť? Že to je proste Pirlo? Bude. Bude, pretože Pirlo, aby prevzal Altín, to bol zámer. To bol jasný zámer. Dať mu rok, dva, pri U23 a potom ho povýšiť vyššie. Žiaľ, okolnosti boli také, že so Sarrim sa nedalo pokračovať, tak to urýchlili a povedzme si na rovinu, vedenie to risklo. Je to čisto risk, uvidíme, ako to dopadne. Ja si myslím, že keď prišiel Sarri, tak nedalo sa hovoriť o prestavbovom roku. Nenastala nejaká veľká obmena kadra, akurát nastala veľká taktická zmena, čo sa týka zmeny Allegri Sarri, pretože tam aj obrancovia povedali, že odrazu prešli zo zónového bránenia prešli na zónové bránenie, hej, a tá hra sa mala zrýchliť, krátke prihrávky, rýchle tempo hry, ale zjavne to nefungovalo. No a pri Pirlovi pozrite sa teraz, tak tá obmena kadra je zjavne väčšia, káder o mladov, takže si myslím, že teraz pod Pirlom môžeme nazvať, že toto je prestavbový rok, preto ja osobne ani nefavorizujem, že Juventus by mal byť tento rok top favorit na zisk Scudetta. Takže asi takto to vidím rozdiel medzi tým, že Pirlo by mal dostať trošku, možno trošku viacej času, ale hovorím, v Juventuse sa to veľa času nedáva, takže nechcem maľovať čerta na stenu, ale by boli, ja neviem, nejaký 8 v tabuľke, tak podľa mňa nebude vedenie dlho otáľať, aby Pirlo vyhodilo. Luky, ako sa na to pozeráš ty? Dostane podľa teba Pirlo viacej času ako Sarri? Jenom prosím ťa, kamera mi trochu sa zmenšila, tak jenom jestli ji zväčšíš. A co se týče Sarriho, určitě se na něj bude dívat jinak, než na jinýho trenéra, to 100%. Prostě
Pirlo je to legenda Juventusu a zároveň už tady bylo správně řečeno, má velký charisma a je to lídr. To je hrozně důležitý. Takže já jsem vnímal Pirla jako relativně pozitivně při tom podpisu a nejdůležitější pro mě bylo, že právě to, co už tady taky bylo řečený, byl to záložník. A to pro mě bylo to nejdůležitější asi ze všeho, protože já jsem nebo viděl a pořád vidím obrovský, obrovský problém záloze Juventusu. Že ta záloha kvalitativně, co se týče těch hráčů, 100% nemá v porovnání jako s velkýma klubama. To je prostě neporovnatelný, když se podíváme na zálohu jiných týmů a potom na střed zálohy Juventusu. A já jsem si říkal, je tam Pirlo, je to bývalý záložník a ne jenom jen tak leda, jaký záložník, ale nikdy nebyl nějak fyzicky skvěle vybavený. Takže proto pro mě právě je klíčový, nebo bylo klíčový, že Pirlo byl takovej ten inteligentní typ toho záložníka, který to musel hrát hodně, hodně hlavou, hodně myšlením. A to pro mě bylo jako ze všeho nejdůležitější při jeho podpisu. A právě proto jsem si říkal, hele, to spíš jsem byl pozitivní než negativní. A co jsem viděl pár zápasů letos Juventusu, tak to tomu úplně jako neodpovídá. Byly tam nějaké věci, ke kterým se asi ještě dostanem, ale nemůžu říct, že bych Pirla řadil k nějakému úplně totálně neuváženému kroku. Samozřejmě, jak už teď bylo řečeno, klidně se může stát, že ho za půl roku vyhodí, protože bude mít úplně tragické výsledky, ale nějaký ten potenciál vidím v něm jako v člověkovi, když to řeknu takhle, nechtěl bych, aby Balotelli byl trenér, víš co. Ale u Pirla vidím, nebo viděl jsem i během kariéry známky nějaký elegance, jakoby nějaký vyšší inteligence a proto si právě říkám, že klidně jsem OK, samozřejmě byly tady určitě lepší varianty než Pirlo, o to je jasný. Ale otázka je, jak to bylo finančně a otázka hlavně, jak to s Pirlem zamýšlí. Za mě Pirlo OK, není to největší problém. Za mě největší problém je přestupová politika, ke který se asi ještě dostaneme. Ale Pirlo pro mě není ten největší problém určitě. Okay. Já bych ještě doplnil a souhlasil s Pražou, že je to líder. Pirlo je jednoducho líder a má taký prirodzený rešpekt. Keď prišiel Sarri do Juventusu, čo si mohli pomyslieť hráči ako napríklad Ronaldo, Buffon, Chiellini a ostatní šampióni, ktorí majú kopec trofejí? Kto je Sarri? Čo vyhral Sarri ako tréner? Čo vyhral Sarri ako hráč? Ja ho mám počúvať? A prišiel Pirlo, Pirla pozná každý, všetci vedia, čo vyhral, Ligu majstrov, tituly, majster sveta. Je to legenda, je to unikátny hráč, ktorému sa nikto nepodobá, jeho štýlu hry. Proste má prirodzený rešpekt. A to si myslím, že je veľmi dôležité, že tí hráči proste vedia, že prišla osobnosť, ktorú ho budú počúvať. A ešte k tomu, že Pirlo je záložník. Áno, povedzme si, že najlepší tréneri na svete sú momentálne záložníci, pretože záložník chápe jak ofenzívu, tak defenzívu. Je to tak. Za mňa ale Pirlo trošičku akože môže to skončiť krásne, môže to skončiť rozprávkovo, že Pirlo bude teraz manažerom Juventusu na dlhé roky, že to celé nejako vyjde, ale zvlášť keď sa pozrieme na ten Juventus pod Sarrim, vieme, že proste Juventus šiel dole, ako sme už viackrát povedali, Juventus vlastne vyhral sériu A kvôli tomu, že ju prehral Inter a Lazio. Není to až moc veľký risk, pretože ak by to náhodou celé nevyšlo, úplne, že celé nevyšlo, tak podľa mňa Juventus pôjde ešte viac ku dnu, respektíve možno ho až prebije a potom sa z neho vyhrávať bude ešte možno náročnejšie. Že či nebolo lepšie možno staviť na istotu, ako ísť do takéhoto risku? Veľko, jenom prosím ťa, nech si tam zaplniť ten stream, ať tam jo. Máš tú kameru. Teď to skočilo, ja som ti to psal už na Facebook, ale víš, že skočilo to přes tú obrazovku a tak to tam jo. Nech zaplniť, prosím ťa. Čo na to vravíte? Akože, či to nie je až moc veľký risk ten Pirlo. Môžeš, Vlado, ty? Takto. Za mňa už bolo na malé minulý rok, že sme takto, ako tu bolo spomínané, my sme nevyhrali titul, ale prehral si to Lazio a prehral si to Inter. Ak by nebol ten COVID, tak my nevyhrajeme titul a už by bol minulý rok bol prúser.
už byl minulý rok, protože to nebyl titul, vypadli jsme z Ligy majstrov a už by se tam sypalo. Čiže kader se jakž tak obmenil, přišli nějaký mladí hráči, k čemu se dostaneme a já si myslím, že není to až taký totální risk. A už jen tak, keď zobereme, ještě tak se vrátím zpět, keď přicházel Sarri do Juventusu, on končil v té Chelsea a on tam vyhrál tu Evropskou ligu a do médií povedal, že venuje ten titul fanušikom Neapolu. Tak jako, jak se potom může ten hráč na něho pozerať jako na trenéra, keď si nevláží vlastních fanušikov? Jako nevnímáš si... Ale po super pohári s Juventusom, či s Neapolu. No. Tak, jako, čiže to je... Rád, že prehral akurát s Neapolem, to si nemůže dovolit také to. Já na to jsem se zmál, ty vole. Ako může potom někdo v kabině respektovat takého trenéra, čiže tam to už byl fail z jeho strany a to vyjadrovanie, ty keci a to všetko po tých zápasoch. To... Takže já určitě to neberem jako strašné riziko. Samozřejmě, že tam byl ještě stále je volný Mauricio Pochettino, aj, který by byl já vím, byl by lepším trenérem. Pozrieme se na Guardiola. Guardiola má perfektné mužstvo, má perfektnou zálohu a hraje tušku. Hraje teraz nič, že nevím, nechcel by som povedať, že je to až taký veľký risk. Je to risk, ale nie je to podľa mňa až také veľké riziko. Za mňa, pretože z tých... Pozrite, okay. Chlapci. Fanúšikov a Juventus sú už strašne nám osami. Vyhrali sme 9 titulov po sebe. Koľko tých titulov po sebe chceme? Ja viem, že chceme vyhrávať do nekonečna, ale pozrite sa, všetky kluby majú nejaké cykly. Manchester United už roky v prdeli. AC Milano roky v prdeli. Inter duplom roky v prdeli. Teraz sa síce vyškrabu hore, ale stále nič nevyhrali. Proste kluby majú cykly. Barcelona v prdeli. Proste tie kluby nedokážu, to sa nedá vyhrávať väčšinu proste. My fanúšikovia Juventusu si konečne uvedome, že už to musí prísť, kedy to stratíme. Tak či je to risk, není to risk? No áno, možno je to risk, ale keby prišiel Guardiola, možno ten titul by sme tiež stratili. Takže proste treba to brať normálne, je to šport, jeden rok si hore, jeden rok si dole. My sme hore 9 rokov, to sa nepodarilo nikomu. Takže proste fanúšikovia Juventusu jednoducho musia uvedomiť, že sa nedá vyhrávať. Ja som adminom na jednej stránke, som adminom skupiny na Facebooku, ja vidím tie komentáre. My prehráme jeden zápas a fanúšikovia sú úplne rozúrení, hádajú sa. Bože, však sme len prehrali jeden zápas, ešte sme neprišli. Čo môžu, povedzme si úprimne, čo môžu takí interisti hovoriť, ktorí 10 rokov nič nevyhrali? Chápete? To proste, tie kluby majú cykly, raz ste hore, raz ste dole. Barcelona tiež končí svoj cyklus. Oni sa teraz snažia na kopuň, ale bohužiaľ, ten kader začali umazovať. A myslím si, že práve tá... Oni to teraz musia prejať. Že príde rok, dva, tri možno neúspechy. Možno teraz sa Inter nakopne a potiahne 10 rokov po sebe. Nikdy nevieš. Ale ja s tým souhlasím, proste, s tým, čo říkáš. Já s tím 100% souhlasím a za mě jediný důvod, proč Juventus ještě nedošel do té fáze, že vlastně jeho cyklus skončil, je ten, že za mě ani vlastně žádný jiný tým v sérii A tam není, který by je dokázal jako přejet, jasně. Inter šel nahoru, určitě. Lazio je zajímavý, určitě. Ale za mě ta konkurence právě pro Juventus je možná nejhorší, pokud se bavím o tom, že chce Juventus vyhrát Ligu mistrů, tak je pro Juventus největší problém konkurence, protože oni reálně mají obrovský problémy a ty problémy nezačaly teďka, to už je minimálně 2 roky, kdy my kritizujeme jako přestupovou politiku Juventusu, to jsou fakt minimálně 2 roky. A od té doby se nic nezměnilo. Prakticky každý rok se opakují jakoby ty podobné věci a za mě ten Juventus už jako v té krizi už dávno je. Jenom se to kamufluje tím, že vyhrávají vlastně titul a když vyhraješ titul, tak jsi nejlepší v zemi, tak to je vlastně super, jo. Ale realita je za mě právě taková, že ty ostatní týmy v sérii A nemají ani na to, aby ten Juventus jako přeskočili, zatímco kdyby byli v nějaký jako jiný lize, tak tam máš mnohem víc konkurentů, který by jako současný Juventus smetli. Nebo to klidně můžete dát, i jak vy vidíte třeba konkurenci jako v sérii a v porovnání třeba s Anglií anebo i s těma top týmama jako ve Španělsku.
Tak ako za mňa je pravda, že tá konkurencia vždycky bola po posledné roky, ako keď nepočítame teraz tento, tú minulú sezónu, tak alebo dva predchádzajúce, tak vždycky tam bol prakticky ten jeden tým, ktorý superil s Juventusom. Niekoľko rokov tam bol AS Rím, niekoľko rokov tam potom bol Neapol a Inter, AC Milano, všetky oni to prakticky to sledovali zo zadu, čiže my sme boli, dá sa povedať, taký Paríž v francúzskej lige, hej. Ale je pravda, že ako tak Juventus mal prachy, mal veľa takých tých aj dobrých nákupov v minulosti, čiže aj tých podpisov zadarmo a mužstvo sa tam nabilo, tak ostatní zaspali, alebo prakticky, ak mali niečo lepšie, tak to prestúpilo do Juventusu, čiže tá konkurencia nevznikala, ale slabila, čiže je pravda, že v tej talianskej lige tam to bolo o niečo horšie, ale zase by som to nebral až celkom tak, že, alebo neporovnával to s nejakou tou francúzskou ligou, že tie mužstva boli všetko slabé, lebo predsa tam sa trebalo nadrieť, ale v talianskej lige sa treba nadrieť, aj keď hraješ s nejakým v strede tabulky, lebo predsa každý, takhle, kto hraje proti... Skočím ti do toho. Ono, ja určite súhlasím s tým, že v italské lize je složitější porazit tým z druhé poloviny tabulky, než porazit tým z druhé poloviny tabulky francouzské ligy, ale co se týče jako vítězství titulu, tak si nemyslím, že je třeba právě ta italská liga nějak jednodušší, teda složitější, než francouzská. Za mě to je právě jako hodně, hodně podobný. Jasně, Paříž vyhrává většíma rozdílema a tak dále, jenomže v italské lize se jako komplexně víc ztrácí, takže když Juventus se nadře s týmem z druhé poloviny tabulky, tak ještě o to více právě nadře ten Inter a potom ve finále jim ty body jako vždycky chybí, nebo jak se díváte na tohle? Nebo jestli s tím třeba souhlasíte nebo ne? Tak ako až na tú poslednú sezónu, tak dá sa povedať, že súhlasím, lebo prakticky každú sezónu tých posledných titulov sme už vyhrávali, dá sa povedať, s prehľadom. Hej. Predchádzajúca sezóna tam už sme mali, ja neviem, či 5, či 6 zápasov do konca súťaže, už to mali v kapse a už tam bolo vidieť tie výsledky, že sme to prakticky z tých posledných zápasov, a ja neviem, či sme, ja už si nepamätám fakt, lebo to už som potom až tak nesledoval, a myslím, že sme všetky prehrali, alebo možno jeden vyhrali, čiže tam už sa proste nehralo, tam oni to odchodili, bolo to bez fanúškov a tam už nebola žiadna motivácia hrať pred nikým a toto, čiže tam to sa to fakt už nechalo. Ale beriem to tak, že tá konkurencia bola minulý rok už na vyššej úrovni a dá sa povedať, že tento rok bude ešte vyššie. Atalanta nepredala nič, dokonca tam ešte možno niekoho podpísala, udržala si hráčov a ide dobre, futbol hrajú dobrý. Lazio očakávam, že bude, možno bude trošku horšie ako minulý rok, bo minulý rok mali perfektný, tam prakticky boli bezchybní. Neviem, či to dokážu nadviazať na tú minulú sezónu a či Immobile bude znova strieľať goly, lebo povedzme si, on akože je perfektný útočník, ale nemá nejaký taký kontinentuálny, akože stále dáva tých 20-30 gólov, čiže on môže mať teraz sezónu, kedy dá 5-10. No, všetko záleží na ňom, dá sa povedať. A ten AC Milano sa trošku pozdvihlo aj, ako majú tam nejakých tých dobrých hráčov z Okvara a zatiaľ oni majú aj 3 zápasy, 3 víťazstva, tuším, že 3 kola sa tam odohrali. A dokopy nemali supera ešte. No, neviem, tuším, s kým tam hráli posledná. Asi tuším, sa ani gól nedostali. Si mali tam 9-0 skore, alebo vidíme. No, akože ja si myslím, že tento rok je konkurencia vyššia. Samozrejme, že nie je to v štýle anglická liga, ale tak povedzme si, ani v Španielsku nie je, neviem, aká konkurencia. Tam je Real, Barca a tie kluby. No a Atletico, aj, áno, ale to ide trošku dole a není tam tiež vyslovene taký klub, ktorý by Juventus mal tú výhodu v tých rokoch posledných, že mal to mužstvo najskúsenejšie a vedel zvládnuť náročné zápasy. Hej, Juventus vedel poraziť Inter na ich ihrisku, vedel poraziť AC Milan na ich ihrisku. Hej, ako napríklad minulého roku, keď sa vyhralo na Interi, keď to Juventus tam otočil, myslím, že Higuain dával gol. Yes, to sme tam byli s veľkým na tom zápase. A Neapol vybuchol odrazu vo Fiorentine, keď Hamšík sám potom povedal, že vlastne my sme si zápas prehrali už na hoteli. Hej? Že sa odpísali, keď videli, že Juventus to otočil.
Takže ja si myslím, že tam bolo o tých skúsenostiach, že Juventus proste zvládol tie ťažké zápasy. Určite áno. Luky, ty si ale skvelé povedal, že tá konkurencia, tam bol stále, bol tam Neapol, jeden rok tam bolo AS, ale akože tie týmy nikdy nemali asi reálne na ten titul. Takhle, já třeba tu Neapol, co to měla fakt kousek pod Sarim, jak měl Higuain tu světovou sezónu, tak tam si myslím, že fakt jako, že to byl reálný souboj o titul. Že fakt ta Neapol byla silná a fakt to byl souboj dvou velmi, velmi silných týmů o titul, ale jinak jakože s tím souhlasím. To jenom jsem chtěl tak jako doplnit, aby se to právě víš nedávalo do takého celého obalu, že jako žádná sezóna nebyla s konkurencí. A teraz přišel Conte. Pojďme si upřímně, Conte první rok v Interi, na to, v akých možno sráčkach bol ten Inter, tak dokázal tam priviesť vynikajúcich futbalistov. Aj toto prestupové obdobie prišiel len taký Hakimi, čo by dal podľa mňa za mňa Juventus, za takého Hakimiho. Takže Conte odvádza skvelú prácu a možno ak by prišla v Juventuse taká facka v podobe Interu, ktorý by získal titul, tak by to bolo skvelé, že možno tá Liga majstrov s Lyonom nebude stačiť a že musí prísť aj facka v Juventus, v Serie A, ale opäť otázka, že ako sa na to bude pozerať vedenie, pretože sú, ako povedal Mogi, fanúšikovia, je proste namlsané, proste chceme stále viac a kľudne sa môže stať, že oni si uvedomia, že my už naviac nemáme, ale medzi tým možno skončí aj Pirlo, možno dojde nejakým ďalším zmenám, čiže otázka, či bude sa na to vedenie pozerať takto? Ja si myslím, že už to prišlo. Ja si myslím, že tento rok to už prišlo tým, že zobrali mladého trénera, mladú viziu a umladili káder. Ja myslím, že ako pre mňa je kľúčovou osobou v Juventuse prezident Agnelli. A myslím si, že on si už uvedomil, že tá zmena smerovania klubu musela prísť a preto tento rok je podľa mňa prestavbový. Trošku ma mrzí, že prezident Agnelli nedodržal tak ako slovo, ako keď prišiel do Juventusu a povedal, že vlastne on ide podľa politiky Bayernu Mníchov. Čiže domáci hráči, nie veľké sumy, držal sa toho do určitého obdobia, no a vlastne ak ste hovorili, že pred 2-3 rokmi sa už to prestupové, tá prestupová politika Juventusu začala káziť, áno, začala sa káziť. Nedostatok Talianov v mústve, prichádzali sami žoldnieri, hej, tak to ma mrzí, že vlastne tá politika sa už neuberá tým smerom ako politika Bayernu Mníchov, ktorý vidíte, že stále sa drží nemeckých hráčov, aj keď dobre povedzme si, že hráči ako Sané, Gnabry, nie sú to originál Nemci, ale to je už vedajšie, ale proste stále majú v kadri veľa Nemcov a nemíňajú obrovské peniaze na prestupy. Hej, žiadny, nemajú žiadného Higuaina za 90 miliónov, Ronalda s platom 30 miliónov, proste dobre, prišiel tam Sané, tento rok má vysoký plat, ale prišiel za nízkeho vstupna. No a ich najdražšia posiela vlastne obranca Lucas Hernández, čo ma tiež prekvapilo, že za 80 miliónov kúpili obrancu, ale budiš, ale nikdy kupovali hráčov za nejaké horibilné sumy. Takže trošku ma mrzí, že nesmerujeme to tým smerom ako Bayern, ale ja myslím si, že prezident Agnelli už zatiahol ručnú brzdu a chce to vrátiť trošku späť, ako to bolo pred povedzme 3-4 rokmi, hej, že aj tých Talianov začne viacej preferovať a sa to vráti trošku iným smerom, lebo naozaj tá prestupová politika začala trošku chátrať. Hlavne po odchode. Poďme si úprimne, asi každý fanúšik klubu nejakého by chcel, aby jeho klub bol vedený tak, ako je vedený Bayern Mníchov. To je za mňa úplná dokonalosť. A to určite, presne tak. To sú šampióni na ihrisku, presne tak, mimo ihriska. Ťažko nájsť, aj keď možno teraz mali trošičku herný prepad ešte pod Kováčom, ale oni dokázali rýchlo zareagovať, urobili skvelé ťahy, skvelé posilnili a proste žiadny nejaký herný pokles až tak výrazný ako pri iných kluboch sme nevideli. Čiže za mňa, ako si už povedal, politika Bayernu Mníchov je niečo dokonalé a to je úplne, tak si predstavujem, že tak má bežať futbalový klub. A no a odišiel tréner Kovač a nemusel prísť žiaden Guardiola, žiaden klub. Prišiel neznámy tréner, asistent a bum. A odrazu nemá kde úplne. Je to tak, ako 8 zápasov na jednu trofej je aktuálna Flicková bilancia. Treba ale povedať, že Flick skúsený, akože
klub nikdy nejaký veľký neviedol, ale bol asistent Joachima Leva pri Nemecku, čiže on tam určite niečo pochytal, je to tiež majster sveta, a čiže až tak skúsený ako Pirlo určite nebol, ale určite taký ťah, ktorý by možno málo kto z nás čakal. Luky, poďme na prvé zápasy Pirla. Juventus hral vlastne proti AS Rím, to sme sledovali spoločne, a potom tam mali ešte jeden zápas, teraz rýchlo si Sampdoria. Ale hlavne k tomu zápasu s AS Rím by som sa ešte trošičku vrátil. Vieme, ako tam nastúpil Juventus. V bránke bol Šťastný, bol tam Bonucci, Chiellini, Danilo na stoperovi. Zľava bol Cuadrado, stred poľa McKennie, Rabiot, Kulusevski bol tam Ramsey, Morata, Cristiano, Ronaldo. Ty si vravel, že očakávaš od Pirla možno nejaké trošičku zmeny v zálohe, kreatívnych hráčov, šikovných futbalistov, a potom tam dal proste trojicu McKennie, Rabiot, Ramsey, Cuadrado dal na ľavého wingbacka, proste typického praváka dal na ľavú stranu, Danilo, povedme si, aký Danilo, vieš, to je náš obľúbenec v úvodzovkách, samozrejme. Bolo to asi obrovské sklamanie, tak ako som bol sklamaný aj ja. Jako ten Řím byl šílený. Tam nejde vůbec o výsledek. Výsledek 2-2 je podle mě ještě jako zázrak úplný. To je jako dobrý. Ale tam nejde o to, že ztratili nebo něco podobného. Tam jde, právě to jsou věci, které já jsem extrémně čekal od Pirla. Já jsem čekal právě, že Pirlo bude ten, kdo bude prosazovat technicky kvalitní fotbalisty, který bude chtít hrát rychleji moderní kombinační fotbal. A místo toho ti tam běhá McKennie, Rabiot a Ramsey. OK, tam jako reálně kdo z těchto tří hráčů je kreativní? Ani jeden. Artur, který jako přišel až z lavičky. Který má být Ramsey na podhrotě. Takhle, Ramsey je gólovej hráč, tahovej hráč a určitě fotbalista, který se ti dostane do koncovky, ale kreativita je jako, že určitě není jako jeho přednost. V Arsenálu byl přesně ten, který těžil z toho, že měl další tři kreativní hráče okolo sebe, a on pro mě je Ramsey takovej spíš staženější útočník, nebo tahle pozice mu podle mě sedí nejvíc. Vlastně tam beží kade tade, dokonce pamätám si, že Wenger ho v jednom čase dokonce dával až na krídlo, také falošné, a prostě běhá kade tade, dokopy nie je nikde, ale do tej gólovky sa tlačí. Jo. To je akože fakt plus. Otázka, potrebuje Juventus takéhoto futbalistu, ak má v zálohe McKennieho s Rabiotom? Vůbec ne. No, jakože to nedává absolutně žádný smysl. Hele, já jsem byl jako upřímně, když jsem to viděl, tak já jsem tomu jako reálně nevěřil, protože mě to celkově nedává vůbec smysl. Když se podíváš na Pirla, jakým stylem hrál Pirlo, a pak vidíš, jaký typy fotbalistů tam dá. Tady nejde o to, že tomu hráčovi se nepovedl zápas. Já vždycky akceptuju, když hráč udělá chybu, vždycky akceptuju, když udělá špatnou přihrávku, vždycky akceptuju, když prostě něco zkazí. OK, to se může stát, každý máme špatný den, nikdo není dokonalý. Ani Pirlo, když hrál, nebyl dokonalý. V 1%, 99% byl. Ale jde primárně o to, jaký typy hráče tam dal. Ten McKennie, to je prostě typ mladý Kedira. To je borec, který jenom běhá. Od něho jako kreativní přihrávku můžeš čekat jednou za 3 roky. Možná to je veda, to ani v Šalke nebylo. Další. Pojďme si to na rovinu. No. Právě. A hrál v Šalke, který skoro se stoupilo, že jo. Potom Ramsey, o tom jsme se bavili, a poslední Rabiot. Jo, toho nechtěli ani v Paříži, nebo říkám ani v Paříži, ne, že by chtěl nějak hanit Paříž, ale myslím to spíš z toho pohledu, že nechtěli ho kvůli přístupu k tréninku, to je jedna věc, a druhá věc je ta, že on taky není jako zrovna kreativní hráč, i když z těhle je teda on nejkreativnější, a když si veme, že Rabiot je z tvojí zálohy nejkreativnější hráč, což vůbec není jeho přenos být kreativita, tak ví, že je to jako úplně ztracený. Já jsem z toho zápasu byl extrémně znechucený, jako jediný. Ten zápas bych v žádném případě nedokoukal, kdyby jsme ho nestreamovali a nedělali si z toho prdel. To bych v žádném případě dobrovolně nedokoukal, kdybych se na to díval sám. Já jsem z toho byl hodně, hodně zklamaný, a byl to asi takový, víš, že první zápas, kdy jsem si řekl,
Ty vole, já jsem byl hodně naklon, nebo to bylo i z jednoho podcastu, jak jsme nahrávali, tak já jsem jako docela fandil tomu Perlovi, nebo byl jsem tak, že docela mi to i dávalo smysl, jak jsem říkal i dneska na začátku, ale právě po tomhle zápase jsem si začal dávat spoustu otazníků a jako doteďka je nemám zodpovězený, protože pořád je hrozně krátká doba, nemůžeš nikoho hodnotit po třech zápasech, ale mně nejde o to, mně nejde vůbec o to, jak ten zápas dopad. Mně jde o to, jaký typy tam nastoupily. Mně jde o to, že tam nebyl nikdo kreativní v té záloze a to je pro mě jako ten největší jako šok, takže nechci, aby nikdo si bral tak, že já tady hodnotím Perla po třech zápasech, že to není ten podvoh dokonce. Tak to není jako ten hlavní point. Ten hlavní point je, jaký typy hráčů vlastně jako vybral. Kvadrádu na levý straně. Kámo, to už bylo jako, že víš, ta záloha byla jako extrém, ale Kvadráda na levou stranu, to jako jsem si nemyslel, že se nikdy v životě stane, že by Kvadrádo hrál na levý straně, on podle mě levou do míče snad nikdy nekop. On levou neví ani se podopírat, ne, to ještě. No můžu, právě. Tak, to jako... Aby som povedal trošku, no, nielen ty, ale aj média robia trošku z toho zápasu s AS Rím, robia z Komára Somára. Mm-hmm. Po prvom kole to proti Sampdorii Juventus vychválili, aká úžasná hra to bola. Potom proti AS Rím odrazu, aké to bolo strašné. Pozrime sa na prípravné zápasy. Koľko mal Pirlo času pripraviť sa na sezónu? Koľko odohral prípravných zápasov? Viete? Odohral jeden prípravný zápas s komplet mužstvom a jeden prípravný zápas, kde mal asi štvrtinu hráčov, lebo zvyšní boli na reprepauze. Na reprezentačnom zraze. Takže on sám povedal, že jednoducho on nemal čas a musí si niektoré veci skúšať v ostrých zápasoch. Neviem, či je to chyba, že Juventus mal tak málo prípravných zápasov, pretože taký Neapol a AC Milano stihli odohrať, myslím, že 3-4 prípravné zápasy. Takže dajme si to aj na chybu vedenia, to sú, že dohodlo málo prípravných zápasov. Na druhej strane, proste podľa mňa je úplne, úplne cestné hodnotiť, jak zápas proti Sampdorii, tak zápas proti AS Rím. Musíme si ešte počkať. Áno, súhlasím, proti AS Rím, to, že postavil Cuadrado na ľavo, to mi vyrazilo dých tiež, to už tam mohol dať rovno podľa mňa Buffona. Závodník. Ale ďalšia vec. Prečo nehral napríklad Artur? Pirlo to zdôvodnil, proste Artur nehral dlho, lebo pol roka v Barcelone už si skoro do lopty ani nekopol. Prípravné zápasy nemal. Tak jednoducho ho nemohol dať odrazu hrať. Bentancur nebol zdravotne v poriadku, takže nehral. Takže mu ostalo nasadiť len tých troch nešťastníkov. Áno, McKennie není tvorivý, ale ani preto ho nekupovali, aby tvoril, ale aby to bol behavý hráč, ktorý bude napadať a robiť vysoký pressing. Pirlo na tlačovke, keď pre Juventus povedal, že jeho podstata hry je založená na to, že získať loptu. A McKennie je presne ten typ hráča, ktorý bude okamžite napadať. Tak ako bol Matuidi, ale McKennie na rozdiel od Matuidi ho vie aj kopnúť do lopty a prihrať. Rabiot sa konečne trošku rozohral. Áno, proti AS Rím mal slabý zápas, ale proti Sampdorii mal dobrý zápas. Bol povolaný aj do repre, včera hral proti Portugalsku. Takže ja si myslím, že Rabiot môže byť užitočný hráč. Uvidíme. Ramsey, súhlasím, ako si povedal s Ramseym. Ramsey je dobrý hráč, čo sa týka nábehov do 16 a zakončovania. To isté bol aj Khedira niekedy. Bol to pomerne gólový záložník, Juventus sa vždy si vedel dobre nabehnúť. Ja pevne verím, že v tejto sezóne, ak už ostal v mužstve, tak svoju šancu dostane. No a uvidíme, ako vyrieši tie kraje Pirlo. Hej, pretože Sandro nehral, Cuadrado musí hrať napravo, je tam mladý Prabota, uvidíme, čo bude s Bernardeským, no a tak ďalej, k tomu sa myslím, že ešte dostane. Určite sa k tomu dostaneme. Ako vravíš, súhlasím, že hodnotiť po dvoch zápasoch je akože strašne skoro, že ako si povedal príprava a tak ďalej, ale nedalo mi to nespomenúť, hlavne kvôli tomu, že by sme to jednak streamovali a hlavne kvôli tomu tým veciam akože Cuadrado naľavo a tak ďalej. Tak to bolo riadne hlúb. Hele, inom ešte sa zeptám, jak probíhal ten zápas se Sampdorií, pretože ja som si ho otevřel, ja som zápas teda vôbec nevidel, vidím, že to skončilo 3-0, ale ta sestava, jakože
to asi bylo na tři stopery, ne? Podle toho, co koukám na sestavu. To bylo to isté. To bylo to isté, jako proti AS Rím zostáva byla viac menej ta istá. Jediná změna, která tam byla, bylo to, že dal hrať Moratu proti AS Rím. Ale ešte by som sa vrátil k tomu Danilovi. Ste sa smiali, že Danilo na stoperovi. Lenže Danilo po tých dvoch zápasoch mal tak výborné čísla, že proste že veľmi Pirla vychválili media za tento ťah nasadiť Danila na stoper. On tam už hral, je to taká pozícia, ktorú dokáže zahrať. Nazval by som to ako nejakého falošného stopera. Takže tieto mal dobré čísla v posledných dvoch zápasoch Danilo, takže zatiaľ som s týmto ťahom spokojný. Takhle, já třeba s Danielem na stoperovi jsem neměl vůbec žádný problém, ale za mě ani nehrál stopera, za mě hrál pravýho beka proti AS Římu. Tak stopera hrál defenzíve hlavně, bych som povedal. No, jakože na papíře to asi bylo na tři stopery, ale herně to na tři stopery jako proti Římu určitě nebylo. Tam byl Danilo jako pravý back a Cuadrado jako levej. A v tom jsme viděli právě největší problém, protože Danilo je přesně ten typ hráče, který ti zahraje jak vpravo, tak vlevo. A ono jenom by stačilo vyměnit Danila doleva, Cuadrado doprava a řekl bych si, OK, záloha jako divný, dobrý, ale dává to jako smysl všechno ostatní. A i bych si řekl, dobrý, Artur, jak jsi říkal, nebyl fyzicky ready, Bentancur taky ne, takže jako OK, ale tady se dostáváme zase k tomu, co já už jsem říkal na začátku, Pirlo není hlavní problém Juventusu. Přestupová politika je extrémní problém, protože my se podíváme na záložníky Juventusu, my tam máme Bentancur, Rabiot, Ramsey, McKennie, Kedira. To jako nikdo z nich není kreativní. Bentancur je dobrý na míči, neříkám, že ne, ale jeho přednost 100% není. Není to druhý Pirlo, který ti bude tvořit. Tam jediný Artur je tvořivej. A nechápu, jak s něčím takovým jako může jít vedení jako vůbec do sezóny. A s ten příchod McKennieho. Já nejdu vůbec teďka, nechci hodnotit, jestli McKennie bude dobrý, jestli do budoucna to bude třeba top hráč. To neříkám, že nemůže být. Je mu 22, je to mladý kluk, má hodně zajímavý potenciál, určitě jo. Ale o co mě jde? Tak mě jde o to, že kádr Juventusu má nějakou strukturu fotbalistů. To znamená, že tam máš samý běhavý hráče a nikdo z nich, když to trochu přeženu, neumí přihrát. A ty tam přeženeš dalšího hráče, který je v tom běhání sice lepší než ty ostatní, ale úplně stejně je na tom tragicky na míči. A to je pro mě největší a totální kámen úrazu Juventusu, že tam nepřivedli do té zálohy někoho kreativního. Artur beru, ale Artur je jenom výměna Artur Pjanic. To z vyměnil kreativního hráče za kreativního. Ta záloha má pořád stejnou kreativitu po výměně Artur Pjanic, protože oba dva jsou vynikající na míči a dokážou zrychlit jako přechod. A stále, když do toho skočím, takže stále je otázne, že či Artur dá tu kreativitu aj v tej poslednej tretine ihriska. Protože povedzme si úprimne, Artur nedá ani 5 asistov za sezónu. Vieš, ako to je, ako s Pjaničom to je proste, vieš. Chápu, ale dokáže ti extrémně zrychlit hru na přechodovou fázi. Jako já Artura mám extrémně rád. Já jsem si ho oblíbil už v Barceloně. Já jsem po prvním zápase, co jsem viděl Artura hrát, tak jsem říkal, že on je speciální hráč. Sice ten potenciál zatím úplně nenaplnil, ale já v něm vidím jako extrémně šikovného hráče. A i když on asi nikdy nebude gólovej nebo asistovej, ale to nebyl, můžeme si říct, to nebyl ani Xavi, ani Iniesta. A oba dva byli geniální fotbalisti. Takže není to vždycky o těch gólech a asistencích. Na nějakých postech, jo, u středního záležníka jsou podle mě jiný jako důležitý věci. Verratti taky nedává goly a je vynikající. Určitě ano, ale otázka, či právě nepotřebuje Juventus tu kreativitu i v poslední třetině ihriska. Na to tam je chybala. Jako určitě, ale tam právě potřebuješ někoho ještě vedle Artura. Za mě jako ideální záloha je právě Bentancur, Artur a ještě někdo jiný. Tak to za mňa je veľkým sklamaním tiež prestupové obdobie, že neprišiel Aouar, alebo Oar, ako sa číta jeho meno. Aouar. Tam bolo, áno, tak sme boli spájani s ním dosť dlho. Tam s Lyonom sú veľmi dobré vzťahy, ale samozrejme, že áno, tak Locatelli alebo Aouar. A tam akože sme boli s Lyonom, tam ste tam, ako som rád, dobre vzťahy, čiže, ale kameň razu boli tie prachy. No lenže my potrebujeme kreatívneho záložníka, viac ako krydelníka, keďže tam máme Kostu a my na poslednú chvíľu pustíme Kostu zadarmo do Bayernu a vezmeme Kiesu, ktorý nás dohromady bude stať nejakých 60 miliónov.
mi nikto nehovorí, že zrazu sme na posledný deň, samozrejme neboli to prachy cash hneď, ale bola to, je to cez hosťovačku, ide to až od ďalšie 2 roky, zaplatíme tých 40 plus nejaké bonusy, ale myslím si, že v dnešnej situácii sme mohli využiť určite za každú cenu a dotiahnuť toho AOR-a, lebo ak by, povedme si, ak by nebol COVID, tak Lyon za neho pýta možno 80-90 miliónov. A určite by sa o neho mužstvo pobili. No momentálne je COVID a Lyon bol ochotný ho predať aj za 50 miliónov. Myslím si, že takýmto štýlom, jak sme podpísali Kiesu, by sme sa kľudne mohli dohodnúť aj s Lyonom. A myslím si, že ten AOR by bol určite lepšia posila ako Kiesa. Kiesa je mladý, ale, yeah, ale ja si myslím, že tam by bol potrebný ten hráč. Čiže keď sa vrátime naspäť k tej zálohe proti tomu AS Rim, tak ako nemal veľmi na výber ten Pirlo. Pirlo tam poslal nakoniec toho Artura asi na tých posledných 20 či 30 minút. Ako Artur sa tam trošku, tak dobre sa tam uchytil, bolo to vidieť, ale evidentne asi ešte nemôže hrať celý zápas. A preto to skúša cez tohle. Ako Rabiot, bol každý na neho, na toho Rabiota kida, ale on po COVID, jak bol COVID a potom po COVID, jak sa to rozbehlo, tak on bol náš najlepší záložník. On bol lepší ako Pjanic, že to je dosť smutné, ale akože, ale vyskočil tak, že ako bol náš najlepší záložník, čiže až zbavovať sme sa ho nechceli, ako nechcel som, aby sa ho zbavovali za každú cenu, aj povedzme si, ja do toho skočím, otázka je, či to, že bol najlepší záložník v tej konkurencii, je stále dostačujúce. Samozrejme, že to nie je dostačujúce, preto som hovoril, že pre mňa je sklamaním nepríchod AOR-a, alebo Locatelliho. Čiže tam bola priorita a veril som v to, že príde jeden z tých dvoch. Čiže Vládo, ale prečo neprišiel ani Locatelli, ani AOR? No lebo Kediru sme sa nevedeli zbaviť. Jednoducho, ak by sme aj pustili Kediru, že by súhlasil s rozviazaním zmluvy, nám by sa v rozpočte uvoľnilo 6 miliónov na plat ročne. A 6 miliónov by nepoberal ani AOR, ani Locatelli. Oni by kľudne hrali aj za 3. A tú situáciu okolo Kediru mi môžete objasniť? On vyslovene nechcel rozviazať problém kontrakt? Problém bol ten, že Kedira nevyšiel. Nie, on nechcel. On za každú cenu chcel ostať a on chce ukázať Pirlovi, že je ešte platný hráč a tak ďalej a tak ďalej. A on nepristúpil. Samozrejme, že bolo to z jeho strany tlačené tak, do takej situácie, že chcel tiež prachy nejaké. Že aj no to je jasné. Že by sme ho vyplatili. Platiť plnú sumu. Bude stane 6 miliónov za zvyšný rok, alebo neodíde. No tak Juventus mu nechcel dať zvyšných 6 miliónov. Tam ponúkali myslím len polovicu. On s tým nesúhlasil, čiže tým pádom nerozviazal zmluvu a Juventus nemohol tým pádom angažovať ďalšieho záložníka. Já přesto, co říkáte, souhlasím s tím a z finančního hlediska to jako určitě dává smysl. Přesto bych upřednostnil AOR-a před Kiesou v 10 z 10 případů. Pro kádr Juventusu by AOR měl neporovnatelně větší vliv než Kiesa. A tím jsem si naprosto jistý, primárně kvůli té skladbě kádru, protože Kiesa je zajímavý fotbalista. Na druhou stranu, řekněme si, neměl nějak úplně snovou sezonu. Měl velmi dobrou sezonu, ale neměl úplně nějak snovou. Je to mladý hráč, je to Ital, zase říkám, není to kritika konkrétně na ní, stejně jako to nebyla kritika na McKennieho, ale 10 gólů, 9 asistencí, komplexnost... doplním. Jo. Primárně mi jde o komplexnost toho celého týmu, nebo jak vnímáte celý ten kádr, protože v Juventusu už je Kulusevsky, je tam Bernardesky, je tam Dybala a byl tam Douglas. To máš 4 hráče, vím, Dybala není ideální jako na křídle, dobře, 3 hráče, který mohli zastoupit tu roli Kiesy. A Kiesa, na jaký post on se bral, na levýho wingbacka, nebo na jaký vlastně on post se bral? To je jakože to další ještě, otázka. To ještě nikdo neví. No a to je, víš, ale to je zase... Kiesa, no? Ale Kiesa vě hrať na ľavo, na pravo a i v útoku, čiže... On je taký dosť variabilný, čiže ho môžeš dať naľavo, napravo a ešte aj do... Za mňa bude Kiesa wingback. Za mňa je akože určite veľa zavažilo, že je Talian. To bola podľa mňa
tá najväčšia priorita, že on je Talian, vezmeme ho. Oni toho Kiesu chceli už 2 roky. Že tam, yeah. O ňom sa spieva každý počet. Áno, on si vyslovene vyžiadal, vytrucoval, tam potom akože ten šéf Fiorentiny povedal, že on bol pre nich len ako záťaž na pleciach, že on proste chcel silou mocou odísť, oni mu chceli ponúknuť novú zmluvu, ale nie, on odísť, on už proste za Violu vôbec nechcel hrať, čiže tam už to bolo len otázka času, kedy odišiel. Luky, a za mňa je Kiesa bude wingback za mňa, ty si myslíš, že nie? Může být wingback stejně jako Pirlo může po 5 zápasech změnit rozestavení a Kiesa může být křídlo, což je jeho obrovská výhoda a za mě Kiesa samo o sobě je dobrý přestup. Ale v nějakém jako širším rozsahu, když nebudeme koukat na individuální jeho přestup, ale prospěch celého týmu, tak to 100% není dobrá volba. Protože, jak říkám, ty tam máš tam jiný hráče, zatímco uprostřed fakt kromě Artura nemáš nikoho, kdo by dokázal tomu týmu dát tolik, co Artur. Teda Aouar. Artur. Jednak Artur, ale chtěl jsem říct Aouar, no. Jakože, kdyby přišel do Juventusu Aouar, na ten tým koukám totálně jinak, protože bys měl zálohu Aouar, Bentancur, Artur. A to už je fakt jako i po kreativní stránce hodně zajímavá záloha. Případně mohl by tam hrát ten Rabiot. A výkony Rabiota by za mě byly 100% lepší, kdyby hrál vedle kreativního Artura, než kdyby byla ta hlavní kreativní složka. A nezabudujeme ještě na šikovnost Dybala. Přesně tak, je tam kreativní Dybala. A další věc, zhodli jsme se na tom, že nikdo neví pořádně, kde bude Kiesa hrát. 60 mega za hráče, u kterého ani nevíte, který vlastně kam ho berete. Druhá jako věc, jo, takže za mě tohle... Kámo, ale odišel Pellegrini, jako... Dešilio, nepřišel žádný back, chce hrát na wingbackov, na troch stopérov, za mě Kiesa jednoznačně wingback, tam ani pro mě z jinou variantu sa neráta. Já si tiež myslím, že ho brali tak, ale to, že my hovoríme, že nevíme, kde ho oni brali, ako my nevieme, čo keď oni vedia, oni podľa mňa dobre vedia, kam ho brali. To, že to nevieme, okay. to je naša chyba. Ako určite, ale ja si... A takhle, vzali by ste za 70, nebo za 60 mega, nebo za 50, neviem, kolik stál presne, stál nejak 50, 60. Hostovačka 10. Dokopy 60. No, za 60 mega za levýho... Ale na 3 roky. Ako to musíš rozratať. To je jedno, je to 60 mega, to je jedno, jako to, že má smlouvu, ne, jak dlouho má smlouvu, to je... Nezmluva, ale tam hosťováčka na 2 roky a ta se bude vyplácat postupně, potom aj ta zvyšok se vyplatí postupně, víš, jako myslím. Já to chápu, ale ta cena je furt 60, ta cena se jako nezbytí, že se to rozdělí na zpátky. A 60 mega za wingbacka je za mě totální úlet. Já si myslím, že stejně do budoucna Kiesa bude hrát jako křídlo, že se postupně přejde na křídla, nebo bude hrát v útoku, nebo bude hrát na nějaký ofenzivní pozici. A já reálně věřím, že Kiesa bude úspěšný v Juventusu. Ale za mě jenom už právě tím, že máš problém uprostřed zálohy a pak dáš 60 mega za wingback. A kdy máš taky určitě problém. Ale řekněme si to upřímně, za kolik šel Hakimi? 40. 40, 50? 40. 40. To je o 20 milionů míň a za mě Hakimi dost možná top 3 wingback, možná i top 1 vlastně, kdo je jako lepší wingback. Vím, že je to levá, pravá strana, že je to rozdíl, ale kdo je jako reálně lepší. Přece, ne? No. Je to tak? Ale tak jako Jenom dokončím tu myšlenku. Kiesa dobře byl braný na wingbacka, ale wingbacka, kterýho pokud se nepletu nikdy nehrál. Nebo možná v pár zápasech. Zatímco pokud podle mě přijde hráč za 60 mega, tak to musí být totálně top hráč na svém postu. A jako jednoznačně top hráč na svém postu. A ne někdo, kdo by teoreticky mohl zahrát dobře na wingbackovi, ale vlastně hrál primárně křídlo. Bude také falošné křídlo. Vidíš, tam zohrá velkou úlohu právě ten Danilo, že v jedné části hry bude prostě pravý stoper, v jedné části bude pravý obranca a toho Kiesu bude vysúvať viac do ofenzívy a tým pádom sa využije sa jeho ofenzívne schopnosti, logicky, že proste bude vyššie na tom ihrisku a keď sa bude brániť, tak trochu sa zasunie viacej, ale vždy sa tam bude využívať aj jeho, poviem to, nejakého ofenzívne schopnosti. Čiže práve ten Danilo tam bude kľúčovým prvkom pri Kiesových výkonoch a jeho defenzívna zodpovednosť a to, že ofenzívne je veľmi, ale veľmi slabý práve ten Danilo, čiže ten Danilo je za mňa kľúč ku Kiesovým vynikajúcim výkonom.
A počkej, Kiesa bude hrát levo nebo vpravo? Já si myslím, že bude pravého. Pravo. Tam pro mě jiná možnost nie je. Pravo. Lenže vpravo tam je ještě Kulusevský. Tam je Kulusevský a Cuadrado, tak to dává ještě méně smyslu, než jsem si myslel, když jsem o tom začal. Kulusevský bude hrát vpredu. Lebo Kulusevský byl vyhlásený aj za akože top, akože nejlepšího mladého hráča v talianské líge. Že tam je, u něho je to obrovský potenciál a ako to chceš hrať, akože nemôžeš to hrať aj s Kulusevským. Kulusevský dal 9 gólov. Kulusevský má 9 gólov, 10 asistencií, jeho ako pravého obrancu zaškatulkovať, to bude veľká škoda, proste ten hráč musí byť vpredu. On dokáže hrať aj pod hrot, aj skredného záložníka, ale ako zašiť ho na pravo je úplne hlúposť. Na druhej strane, na pravo si myslím, že áno, tých wingbackov bude hrať Cuadrado, na pravo aj s Kiesom sa budú striedať, vlastne sú to aj dosť podobné typy. Tí také behavé praváci po pravej lajne. A na ľavo bude Sandro, mladý vprabota, ktorý sa ukazuje zjavne Pirlau čáril, preto ho aj vytiahol z toho bečka. No a veľmi otázna je pozícia Bernardeskyho, ale podľa všetkého aj Bernardesky by mal fungovať ako ľavý wingback, pretože Bernardesky hral ľavého wingbacka pod Montelom vo Fiorentine. A tak ako hral Chiesa teraz posledné zápasníka napravo vo Fiorentine. V minulé sezóne hral Chiesa druhého second striker v útoku, ale sám sa vyjadril, že on povedal trénerovi, že jednoducho hrať v dvojčlennom útoku to nie je jeho parketa. Že on chce byť z krídla. A takhle, reálne, teďka dostali sme sa k tomu, že Chiesa teda napraví o wingbacka. A to byl Cuadrado jako tak extrémně špatný v minulých sezónách, protože já Cuadrada beru jako nadstandardního wingbacka, pokud se bavíme o wingbackovi. Cuadrado je dost často jako v brány v těch všelijakých diskusiách a tak, ale já si myslím, že je to pro nás dost klíčový hráč. Jakože to zahral či v obraně, či v útoku, či na tom wingbacku. Ale samozřejmě, no dobré, tuším, že někdo se zaujímal od Cuadrada, ale už teraz nevím kto, už si nepamätám, a odpověď od Juventusu bola, že Cuadrado je nepredajný. Hej, má, čo je pre mňa také prekvapenie povedať o 32-ročnom hráčovi, že je nepredajný. Ale je to za mňa hráč, ktorý pomohol veľakrát tomu klubu. Aj neho, môžem povedať, aj dal gól, aj prihral, aj ako je u mňa je to akože, ja ho cením toho hráča, ale Johnny, ja mám pocit, že až taký strašne promotivovaný, že beží a potom ten posledný dotyk z loptou kopne to jak nejaký šašo, hej. Čiže obide celé ihrisko a potom to zakopne do rohu, ale za mňa je to OK. Lenže evidentne s Cuadrado už teraz bude viac sedieť na lavičke a bude len vyskakovať do zápasu, keďže tam už je Kulu aj Chiesa. Na ľavo to vidím takisto, že tam je ten Alexandro, keď sa vyzdraví, je tam ten Fabrota. Hovorí sa o Bernardeskym, že bude hrať toho wingbacka ľavého a dokonca sa dneska vyrojila správa, že vraj máme dohodnú ústnu s Alabom. A keďže máme dobré vzťahy s Bayernom, tak nevylučuje sa, že možno príde Alaba už v januári, čož je za koľko? Za 2,5 mesiaca? 2,5 mesiaca kľudne môže nastúpiť už aj Alaba na tom na tej ľavej strane. K Alabovi sa kľudne ako môžem ako vrátiť, ale mne furt jenom ešte sa vracím k tomu Kiesovi. Jenom ještě by mě zajímalo, Vlado, ještě tvůj názor. Jaký je tvůj názor na Cuadrada nebo jako jeho poslední výkon, jdeme tomu posledních dvou let? A jak teda se pýtaš Mogi. Jako, viděl jsi v něm jako... Jo. Jestli i ty v něm... Jestli vidíš v Cuadradovi nebo viděl jsi třeba v posledních dvou letech jako problém Juventusu? Jako nějaký takový větší? Ne, jako větší problém. Som ho určite nevidel, to nie. Cuadrado je celkom univerzálny hráč, ale pre mňa je to dosť jedný, hej. Vlado je Cuadrado fanúšik, to už vieme roky. Naopak ja Cuadrado fanúšik nie som. Pre mňa je Cuadrado hráč, ktorý proste, ako keď hodíš sobie loptu a príjme Cuadrado a bude behať. Ale on je extrémne hlúpy hráč. Ja sa už roky rozčulujem. Proste, keď celé mužstvo útočí dopredu a Cuadrado beží s loptou, odrazu zastane a začne
začne tam tancovať okolo úzky. A naopak, keď mužstvo stojí, tak on beží ako šialený a nikto za ním nestíha. Proste, okay. je to obyčajné hlúpe krídlo, ktoré sa teraz možno posledné roky trošku naučilo brániť. Aj keď on je pravda, že on začínal ako pravý obranca, potom hral vlastne pravého útočníka, tak teraz z neho robia nejaký mix nejakého wingbacka, hej, ale pre mňa je to ako dobrý náhradník, možno hráč, ktorý vie nastúpiť v 60. minúte a oživiť hru, presne tak ako Bo Douglas Costa, ktorý v základnej zostave neukázal nič, ale keď nastúpil ku koncu zápasu, tak vedel ten zápas rozhýbať, ale ako pre mňa Cuadrado není hráč do základu a určite treba hľadať niečo kvalitnejšie a ja verím, že ten Chiesa bude lepší, aj keď pre mňa tiež Chiesa není wingback, ale ja by som to postavil tak, že on by hral Chiesa toho pravého útočníka a využívať jeho rýchlosť a techniku. Jo, jenom mě to jenom právě zajímalo, jak vy se stavíte k tomu Cuadradovi, protože za mě osobně souhlasím s tím, že Cuadrado není nejlepší a není určitě dokonalá varianta a nechali si utíct o 20 milionů levnější, mnohem lepší variantu. Zdravíme Hakimiho. Ale i tak pořád to nevidím jako úplně takový průser jako Cuadrada, zatímco v tom prostředku vidím extrémní průser. Takže to jenom už to ukončím. Vidíš tam extrémní průser v tom případě, ak zjavně chce hrať Pirlo formáciu 3-4-1-2? Protože máš tam Artura, máš tam dáme tomu Bentancura, lomeno McKennyho, máš tam ještě Rabiota a před nimi dáš prostě Dybalu a do útoku pustíš Ronalda, dáme tomu s Kulusevským. Chtěl by si hrát McKennyho ve dvoučlený záloze? Já určitě ne. Prečo? Ve tříčlený. A víš, že tak ale dobré, dáš tam Bentancura potom... a máš Bentancura Artura a pred ním máš Dybalu. Je to dobrá možnosť, ktorú si načrtol určite. To si za mňa... V strede s kreatívnym Arturom. Pomerne dosť tvrdým Bentancurom, ktorý ale si musí dávať pozor, lebo dosť často robí hrúbky, ktoré stojí a potom gól, mužstvo. A pred nimi, keby bol kreatívny Dybala, si myslím, že teraz sa bavíme o ideálnej možnosti. Proste urobiť taký trojuholník v strede Artur, Bentancur, Dybala a pred nimi, ako ste už spomínali, že Ronaldo a jeden z dvojice Kulusevský a tento. Alebo Morata. Jo, s tým souhlasím. To mi dáva určite smysl. Je to ako, že jo, to ako dáva, je to taký to variant, pre mňa, s ktorým ráta aj Pirlo a proste aj to využitie toho Chiesu bude na tej pravej strane. Naľavo bude Alexandro a s tým, že opäť to bude taký ten hybrid, že ak bude tým pravým stoperom Danilo, tak bude ako keby trošičku viacej istiť toho Chiesu a tým pádom aj keď sa pozrieš na tú ofenzívu, tak Kulusevský je práve krídlo ľavák, tak on sa bude tlačiť do stredu, tento zľava bude zas a Chiesa bude držať čiaru. Čiže za mňa 3-4-1-2 je formácia, s ktorou Pirlo ráta. Ja osobne nie som fanúšik Lukyšek, ani ty nie si fanúšik týchto všelijakých formácií na troch stoperov a hry bez krídel, klasických. Ale keď sa pozrieš na to zloženie týmu, odišiel Costa, ktorý by wingbacka hrať nemohol, Chiesa ho hrať môže, tak dáva to zmysel a podľa mňa je to niečo, čo môžeme od Pirla minimálne v prvej sezóne akože očakávať. A potom, keď sa pozrieme na tú zálohu, tak OK. Artur, Bentancur, Dybala. Ak sa niekto zraní, hlavne teda Artur alebo Dybala, tak to bude smrdieť obrovským prúserom, ale ak sa ani jeden z nich nezraní, tak Juventus má celkom dobrú prvú Ale stále tu hovoríme iba o kreativite. Stále sa tu hovorí len to, že záloha málo podporuje útok, ale nikto sa nepozrie na to, že ako záloha pomáhala obrane. Ako? Nijak. Je tam strašne, posledný rok bolo strašne veľa gólov práve kvôli tomu, že záloha nevedela vôbec pomôcť obrancom a takisto záloha nevedela pomôcť obrancom ani v zápase s AS Rím. To ste museli vidieť jednoducho na tých Bonucciho a Chiellinyho. Išiel jeden útok za druhým, kde vôbec tej Rabiot s McKennym nevykrývali priestor a AS Rím si útočil proste na dvoch povedzme už pomerne starých a pomalých stoperov, ktorí potrebujú krytie a takisto minulú sezónu veľa gólov išlo cez krídla. Áno, išlo cez krídla, ale jednoducho tá záloha nepomáha jak útočníkom, tak obrancom. To není len o tom, že... Tak všeobecne môžeme povedať, že... Celkovo tá funkčnosť tej zálohy pomáhať jak v defenzíve, tak ofenzíve. Tak určite áno, proste celkovo tá záloha nie je proste kvalitná. Asi takto nejako by som to zhodnotil, ale
my sa možno okolo tej kreativity trošičku točíme kvôli tomu, že je nám veľmi ľúto, že ak máte v útoku Ronalda, alebo je tam Dybala a že tá podpora proste nie je taká. Ale určite len ten samotný zápas proti AS Rím, videli sme Mikyho. Ten proste dostal loptu medzi stopérmi a tou zálohou a bol nezastaviteľný, veď proste Miky urobil celý zápas AS Rím, pretože ako si už povedal, tá záloha absolútne nevykrývala práve tie medzipriestory a bola akože... No, takisto Pedro. Ale tam je aj problém ten, že za mňa už nemôže hrať Chiellini každý zápas v zálohe. Má 36 rokov a nemôže hrať taký hráč, že aj v obrane. Nemôže hrať aj s Bonuccim a s takým Danilom. Akože my akutne potrebujeme, aby sa De Ligt dal dohromady po tej operácii ramena a aby zapojil už Pirlo aj toho Demirala. Akože minulý rok to mal veľký potenciál, posadil De Ligta, čiže tam v tom Demirale vidím veľký potenciál a tam je určite... potrebujeme, aby hral De Ligt a Demiral a aby to hrali s Bonuccim, lebo Bonucci vie kopnúť do lopty, hej. Povedzme si, že on dokáže vyhrať cez celé ihrisko Ronaldovi na gól, ale my nemôžeme hrať s Chiellinim takéto ťažké zápasy, lebo tam to bolo vidieť, jak oni nestihajú, oni proste nestihali za tými hráčmi a to my už si nemôžeme dovoliť, aby Chiellini, 36-ročný Chiellini nám tam behal po ihrisku a každý ten zápas a zo základu. Ako on je skvelý hráč do kabíny, posunúť ďalej De Ligta, posunúť ďalej Demirala a odohrať nejaké tie zápasy v lige proti Janovu, proti Fiorentine, ale na Ligu majstrov by som ho, alebo na nejaké, dobre, na nejaký taký typ rýchlonohých hráčov z ostatných mústvach, napríklad proti Atalante by som videl nastúpiť Chiellinio. Alebo proti Laciu. Čiže tam je aj toto je problém. Nehovorme všetci len o zálohe, nehovorme všetci len o tých našich nešťastných záložníkoch, ale Artur tam je na to, aby tvoril, ale zase ja neviem, aby bol on nejaký dobrý dozadu. Takže už keď tam budeme hrať iba na Artura s nejakým druhým záložníkom, potrebujeme tam takého McKennyho, potrebujeme tam takého Bentakura, ktorý loptu odobere, čiže nemôžeme všetko nechať len na tých troch stoperoch a len robiť kreativitu, lebo predsa my nesme Barcelona, my nebudeme hrať štýl tiki taka, že budeme držať loptu a nikomu ju nedáme. Pirlo chce robiť pressing a chce hneď odoberať loptu, keď ju stratíme, ale keď tam nebudú takí hráči, aby to odoberali, tak ako ja neočakávam, že keď tam bude Chiesa na pravom wingbackovi, na druhej strane bude Alexandro, alebo tam bude Bernardeschi a v strede bude Artur s McKennym, že to všetko bude na McKennym alebo na Bentakurovi, že bude odoberať lopty. Chiesa smerom dozadu určite nie. Na druhej strane Alexandro možno ešte, hej, ale taký Bernardeschi, keď nastúpi na ľavej strane, alebo príde taký Alaba, to len preskakujem, alebo tak akože fantazirujem, tak ako jeden hráč na celé pole, to je málo. Čiže ja neviem o Arturovi, aby bol nejakým borcom smerom dozadu. A takhle, já jenom, abych to trošku zhrnul, tak Artur souhlasím, on Artur dozadu není nějak extrémně dobrý, ale zároveň to není to prostě Coutinho nebo Dybala, takže on jako odvede si svoje do defenzivní stránky, ale určitě to není jeho přednost. Jeho přednost je, když má míč na noze a diriguje celou hru. A ono částečně, o čem vy mluvíte, tak právě, já se zase vrátím k tomu Aouarovi, ale za mě právě, kdyby tam mohl být ten Aouar, tak by tam mohl být s Bentancurem a s Arturem, to znamená, že by byli ve tříčlenné záloze, což znamená větší stabilitu uprostřed hřiště. Já jsem jako z velké části trošku lpím na tom, že většinou ty týmy hrajou se třema záložníkama, ty nejúspěšnější. A právě proto, kdyby tam byl ještě jeden kreativní hráč, tak ono, jasně, já mluvím pořád o té kreativitě. Na druhou stranu, ona by se díky tomu dostala do toho týmu defenzivní stabilita, protože teďka, dejme tomu, že tam bude Bentancur s Arturem a před nima Dybala. To je za mě naprosto dostačující a absolutně tam nebude žádný problém s kreativitou, pokud všichni budou předvádět dobrý výkony, pokud to bude fungovat, ale potenciál to určitě má a minimálně na papíře by to mělo fungovat. Ten point, ke kterému se chci ale dostat, je ten, že já osobně bych hrál vždycky
nebo takhle, hrál bych s těma třema středníma záložníkama a potom v útoku Ronaldo Dybala a Kulusevsky z lavičky. Tím vůbec nechci říct, že by Kulusevsky byl špatný hráč, za mě výborný, ale naopak nevěřím vůbec Moratovi. A za mě potřebuješ mít top hráče i na lavičce. S tím teďka bojoval United, že prostě neměli žádný kvalitní náhradníky a stálo a padalo to prakticky na tom, že neměli koho vystřídat. Juventus se tím, že tím se dostane do hodně podobné situace, protože nebudou moc stáhnout Dybalu, nebudou moc stáhnout Kulusevského a Ronaldo už vůbec ne, nebudou moc stáhnout Artura a za mě tím, že tam bude tolik ofenzivních hráčů, tak může to být dobrý směrem dopředu, ale na lavice není vůbec žádná náhrada a s tím, že kdyby tam byl třetí sice kreativní hráč, ale klasický střední záložník, tak to bude defenzivně mnohem lepší, protože nebudeš mít jeden střední záložník, druhý střední záložník a ofenzivní, ale budeš mít jeden střední záložník, to znamená Aouar, druhý Artur a za nima na čistý šestce Bentancura, který to právě bude moc víc čistit, bude blíž těm stoperům a takhle, no, takhle jenom jak to dávat ale celý jako dohromady, ale jenom abych se nevracel pořád k němu, tak jako s momentálníma možnostma Juventusu, který mají, tak souhlasím s tím, že ta možnost s tím Arturem, Bentancurem a Dybalou je nejlepší, ale zároveň souhlasím i s klukama, co říkali, že defenzivně si tím nejsem úplně moc jistý. Je to tak. Tak ono, viete, hovorí sa, že útok vyhráva zápasy a defenzíva vyhráva tituly, čiže ako je základ mať dobrú defenzívu, lebo to musíš podchytiť, to je hlavne v tej Lige majstrov, čiže tam sa zápasy neodpúšťajú, ako v Lige sa dá prehrať a jeden, dva zápasy po sebe, ale v Lige majstrov tam potrebuješ mať ten kvalitný výkon v tom jednom zápase a to už hovoríme potom o tých vyraďovačkách, čiže tam je tá defenzíva veľmi dôležitá, čiže tam je dôležité udržať tých útočníkov, a aby sme nedostali goly. Lebo tam každý gol sa počíta, čiže je dôležité mať dobrú obranu. Juventus bol vždycky tým známy, že mal najlepšiu obranu v Taliansku, alebo dá sa povedať, že mal vždycky svetovú obranu. Čiže ako jedného času Bonucci, Chiellini boli akože top stoperská dvojica. Aj tam si pamätám v sezóne, kedy sme hrali s Realom Madrid v finále Ligy majstrov, tak tam som bol o tom presvedčený, že to vyhrajeme. Neveril som ani trošku, že to vyhrajeme. My sme došli do finále s troma gólmi na účte, čiže dva góly sme dostali zo štandardky a jeden z hry. My sme z hry nedostali gól a až druhý v finále. No, tam už tých gólov bolo viac a tam už bolo, čo bolo a stalo nás to titul. No. Tak ako ten Juventus si stále zakladal na tej obrane, predsa prišiel Demiral, prišiel za 80 či 90 miliónov De Ligt, čiže De Ligta chcela aj Barcelona, aj iné kluby a Juventus po ňom išiel, čiže dotiahol ho a si myslím, že na roky má teraz vystarané, no ale musíme pozerať sa aj na tú zálohu. Ja ako stále v to verím, že Aouar neprestúpil do Arsenalu, že to vyjde buď v zime sa s ním nejak dohodnú, alebo sa s ním dohodnú budúce leto. No, ale ukáže až táto sezóna, že čo bude chce hrať Pirlo a jak bude chce hrať Pirlo a ako to bude fungovať. Možno to bude fungovať tak, že bude hrať Artur s McKennym v zálohe a McKenny vystrelí a za mňa je to super prestup. Je to prestup za 2 milióny na hosťovanie a potom 18 miliónov tá klauzula, čiže taký hráč. Dneska sa už takí hráči ani nekupujú, ani nie sú. Každý dneska stojí už 50 miliónov minimálne, takže som dosť prekvapený za taký ťah. Aj, či a je tá klauzula je povinná nebo nepovinná? Pokiaľ viem, tak nie je povinná. Okay. Jenom pro diváky, ale ja som taký ako nevedel, ale jenom tak informačne. Cena je aj kvôli tomu nízka, že Schalke má obrovské finančné problémy a môžeme povedať, že Schalke je absolútne v prdeli a je veľká šanca, že toho roku dokonca aj zostúpia. To len tak, že prečo je tá cena možno aj taká nízka, pretože fakt Schalke finančné problémy, do toho korona prišla a nie sú na tom vôbec dobre, čiže možno aj preto cena taká nízka, aby aspoň niečo na ňom zarobili. Ale načrtlíme už skoro všetky tieto príchody, ktoré tu boli, nejako sme to rozobrali. Jedno meno sme až tak nespomenuli, to je Alvaro Morata a ja sa priznám, že ja som... Jenom môžu, Vilko, ešte, ty, že už ideš pryč, tak on tady byl niekoľkrát zmínený Alava.
A na jaký post, dejme tomu, že hypoteticky je domluvený s Juventusem, i když to nemáme potvrzený, a na jaký post byste viděli kluci vy Alabu, pokud by reálně přišel, ať už v zimě nebo v létě, to je jedno? Za mě naľavo, určitě naľavo. No, ako určite by som ho nepočítal za stopera, tak ako na stopera tam máme viac alternatív a za mňa určite na ľavo, na toho wingbacka alebo ľavého backa, čiže určite len na ľavú stranu, ako alternatíva ako Sandrovi, alebo je tam možno taká, alebo sa to možno dnes počíta s niečím takým, že v lete predajú Alexa Sandra a bude to náhrada za neho. Ale ako za mňa je to určite posíla na ľavú stranu, čiže by na wingbacka alebo na beka. Nepočítam s ním na inú možnosť. Tam na, za stopera máme možnosť aj Daniela, je tam Delik, je tam Bonucci, je tam Chiellini, je tam Demiral, ďalší hráč a za mňa určite Alaba nebude ani lacný hráč. Akože to, že príde zadarmo, že mu končí zmluva, alebo že príde v januári, že sa dohodneme s Bayernom za nejaké odstupné, nejaké malé odstupné, ale určite dostane veľkú mzdu. Čiže sedieť na lavičke, alebo ja neviem, posadiť Delikta, ktorý, neviem, nepríde mi to akože rozumné riešenie, ak by s ním počítali na stopera, určite za mňa na ľavú stranu. Mogi, u tebe? Fú, tak ťažko povedať. Uvidíme, či Pirlo ostane pri tom rozostavení, ako je. Pretože viem, Alaba aj môže hrať aj stopera, aj krajného beka. Čiže teoreticky on, neviem, ťažko povedať, ak budeme hrať na troch stoperov, tak on môže hrať toho ľavého stopera, alternovať sa s Chiellinim, keďže tam iného ľaváka stopera nemáme. No na druhej strane môže alternovať so Sandrom, takže neviem, to je teraz ťažká otázka. Jo, a na jakém postu bys ho preferoval ty, jakože jestli wingback nebo jestli stoper? Wingback. Wingback, ok. Velko? Ak by som hral na troch stoperov, tak ľavý stoper. A ak by som hral na štyroch obrancov, tak by som ho ani nebral. Respektíve, ak áno, že ho fakt musím zobrať, tak je na ľavého obrancu, ale Alaba myslím ukázal, že je kvalitnejší na stoperovi a ja už nie som o ňom presvedčený. Keď proste vidíš, ako hraje Fonzie Davis a porovná si to s Alabom, tak chceš tam radšej toho Fonzieho, tak ten to štýl. To je vek. Čiže Fonzie je za mňa proste prototyp moderného beka, Alaba proste už nie. Takže skôr ľavý stoper, potom ľavý bek, ak by berieme tú variant, že Juventus rád podpisuje týchto hráčov zadarmo, tak povieš si OK na ľavého beka, ale aby to bolo úplne nejaké optimálne riešenie, tak asi nie. Ja s tým tak nejak súhlasím, co říkal jako Vilko. Za mne, co mám nasledovanýho Alabu, tak už na levýho beka je to pro mňa s veľkým otezníkem kvôli jeho podpoře smerom dopředu. A na wingbacka si ho nedovedu úplně moc jako představit, protože on není jako nějak extra rychlej, jeden na jednoho ti neudělá a na wingbackovi potřebuješ to, aby ten hráč udělal aspoň trochu rozdíl. Takže pro mě osobně jako právě to, že jsme se bavili o tom Alabovi, tak za mě na wingbacka jako určitě ne. Na stopera ano, na druhou stranu, jak už kluci dobře zmínili, tak za mě předražená varianta, která není ani potřeba. Protože stoperů je tam dostatek, je tam Delikt, je tam Demiral a plus Danilo hraje toho stopera a v té tříčlenné záloze s Danilem na stoperovi souhlasím. Plus nesmíme zapomínat ani na zkušenou dvojici Bonucci Chiellini, což znamená, že asi by se nějak dostal ten Alaba do základu. Je to levonohy hráč jako jediný, což říkal Mogi dobře, že je to vlastně jediný, jako, nebo byl by to potenciálně jediný levonohej stoper, což by mohlo hrát hodně do jeho karet. A dovedu si jako ho tam představit, neříkám, že by to nešlo, ale ten plat by byl podle mě extrémní, takže já osobně bych asi třeba do Alaby jako vůbec nešel, anebo už jako v žádném případě bych po něm nešel na wingbacka. Pokud by to Pirlo zamýšlelo tak, že třeba po sezóně skončí Chiellini a on ho bude brát jako náhradu za Chielliniho s tím, že by hrál Alaba, Delikt a Demiral, tak úplně v pohodě, Danilo z lavičky, Bonucci z lavičky, tak s tím jsem jako úplně v pohodě, ale pokud by ho bral do nějaký rozšíření kádru, tak to za mě jako určitě ne. A wingback taky ne. No, Velko, můžeš dál, jen já jsem se chtěl vrátit k tomu Alabovi, protože právě několikrát byl zmíněný na levém wingbackovi tady, víš, tak jenom jsem to chtěl
jenom tak. Tak ja sa priznám, že ja som aj členom vašej skupiny vlastne u Juventuse a tam sa celé leto vlastne riešil príchod útočníka. Išlo sa cez Suáreza, išlo sa cez Žiruda, zachytil som Jacka. Nakoniec prišiel Morata, o ktorom sa až tak celé leto nejako ani nepísalo, pretože padol Suárez, teda neviem, či to je potvrdené, ale na tých talianských skúškach. Padol Jacko kvôli Milikovi, padol Žirud, ktorý nakoniec ani neprestúpil. Mogli, prijal ste si ty akože vôbec útočníka, ak tam máte Ronalda, čím už dávam vlastne aj trošičku otázku, že kde by si toho Ronalda akože najradšej hral, či by si ho hral, teda ak náhodou nie, a či si bol fakt za príchod toho útočníka? Bol som za príchod útočníka, určite. No ak sa pýtaš, kde by som hral Ronalda, ja by som hral Ronalda v dvojčlennom útoku. Nie v trojčlennom, ani nie v samostatnom. Chceš sám na hrote? Ja by som tak ako hral v Reale Madrid v útoku s Benzemom a pod ním Isco. Toto by som presne urobil v Juventuse. Kľudne by som ho postavil vpredu s Moratom alebo iným hrotovým útočníkom a pod ním Dybala. Hej? Čiže toto by bolo podľa mňa optimálne riešenie. Ale na druhej strane, no, neviem, chcete vedieť ako názor, že čo si myslím o Moratovi, či som spokojný. No jasné, kľudne, môžeme sa, jasné. Tak ako určite bolo na výber aj lepšia možnosť. Ja som napríklad bol pomerne dosť naklonený tomu Jackovi, hoci ja viem, že má svoj vek, ale ako typologicky nám proste chýbal dopredu nejaký ten rozbíjač, ako bol niekedy Mandžukič. Pri Mandžukičovi golovo sa darilo aj Dybalovi, aj Ronaldovi, aj, takže je trošku škoda, že neprišiel Jacko, ale ja sa takú tragédiu nejakú z toho nerobím. Morata je pomerne mladý oproti Suárezovi a Jackovi. Je rýchly, je dobrý hlavičkár. Není to nejaký extra, zase gólový útočník, ale myslím si, že na góly tam máme hlavne Ronalda, prípadne Dybalu. Takže Morata nech si robí svoje nejaké taktické úlohy, ktoré dostane od trénera preto, aby dokázal pripravovať šance pre Ronaldo a Dybala. No a ten Suárez, tak ako zo začiatku som bol samozrejme nadšený, že Suárez, lebo podľa mňa je stále svetová extra trieda. S prepáčením všetci sa išli hneď posrať, ak v prvom zápase strelil dva góly, jednu asistenciu, ale že potom v ďalších dvoch zápasoch si ani nepadol, ale dobre, treba to trošku nafúknúť celé. Mrzí ma to, že neprišiel, na druhej strane bola okolo toho celá taká šaškáre, neviem, čo si mám myslieť, či je to vina, že neprišiel, či vedenie Juventusu bolo také hlúpe a nevedelo, ako sa vybavujú tie papiere, ako to dlho trvá, hej, že to vôbec začali riešiť. Ja si myslím, že to dobre vedeli za ďalšie ľudia ako Anjeli či Elkan. Určite majú na tých miestach ľudí, kde by pas pre Suáreza vybavili na počkanie, takže neviem, tam aké divadielko sa hralo. Hej, však Taliansko je skorumpovanejšia krajina ako Slovensko a Česko, takže ja si myslím, že ten pas to bolo úplne len také divadielko. Ešte potom chudáka Suáreza obvinili, že on tam tie skúšky vlastne nerobil a nejaké tam telefonáty riešili odpočuté, takže neviem, kde je tá pravda, ale hovorím, nerobím z toho tragédiu, skôr mrzí viac, že neprišiel Jacko, ako že neprišiel Suárez, pretože Suárez je síce lepší útočník, golovejší, ale Jacko bol po taktickej stránke si myslím, že vhodnejší. No Morata není zlá voľba, hlavne dôležité je, že Morata v Juventuse bol a do Juventusu chcel ísť. Čiže on bol v Juventuse vždy spokojný, takže niekedy je možno lepšie mať v mústve hráča, ktorý nie je, dáme tomu, až top špičková kvalita, ale je motivovaný a odhodlaný položiť za to múcť dušu. Hej, tak ako som hovoril, že Pirlo vysvetlil hráčom, musí vysvetliť hráčom, čo to znamená hrať za Juventus. A myslím si, že Morata si to uvedomuje, či je to hrať za Juventus. Uvedomuje si, že mu tam bolo dobre, že Juventus sú vďační, takže ja si myslím, že není to ako zlý obchod. A to ide o hosťovanie. Pozrite, neuchytí sa, kopneme ho vrátime ho do Madridu, takže nerobím okolo toho nejakú veľkú vedu.
Jenom ta opce je tam nepovinná teda taky u Maraty. Nepovinná, ano. Lukič, ty a útočník Juventuse? Tam bude asi odpoveď podobná, že skôr tie prachy do toho záložníka, myslím si, ale nejako nám to povedz. Jo. Nejsem čistě jako proti útočníkovi. Kdybych měl brát úplně svoji filozofii, tak já bych koupil středního záložníka a křídlo. A hrál bych 4-3-3. Ale když se budem nějak držet toho, co je jako realita momentálně, tak já bych stejně ty peníze do toho útočníka jako neinvestoval. Právě z toho pohledu, že za mě tam je Ronaldo, Kulu a Dybala. A v momentě, kdyby zhrál na dva útočníky, tak vždycky hrajou dva z nich a jeden sedí. A můžou se tyhle tři točit, plus teoreticky tam může potom ještě jakoby někdo zaskočit. Takže já osobně bych ty peníze neinvestoval do útočníka. A když do útočníka, tak určitě ne. Takhle, pokud bych si měl vybrat z trojce Suárez, Džeko, Morata, tak beru určitě Moratu. A zase, neříkám, že Morata je z těch třejí nejlepší hráč. To 100% není, ale vždycky se na ten samotný přestup nedívám individuálně, co ten individuální konkrétní hráč nebo co ten přestup jako znamená, nebo takhle, co znamená pro ten celý klub. A pokud se podíváme na věkovou skvadru hráčů Juventusu, tak podle mě není reálný chtít někoho, komu je zase 33-34. A Džeko je top útočník, dává extrémně moc gólů. Suárez je top útočník, dává extrémně moc gólů. Ale mít tam dalšího hráče, který mu je 33-34, je za mě totálně jako nekoncepční a z dlouhodobého hlediska to nedává žádný smysl. Abych to uvedl na příkladu, pokud by Chelsea přivedla jednoho z nich, tak by to bylo úplně něco jiného a naprosto bych s tím souhlasil. Ale je to kvůli tomu, že okolo něj by byli sami mladí hráči a byl by tam jeden, dva takovýhle. Ale v Juventusu tam máš Ronalda, máš tam dva, máš tam oba stopery, máš tam Cuadrada, takže těch hráčů jako je tam spousta, kteří jsou právě starší a právě z tohohle důvodu bych tam nikoho takhle staršího nechtěl. I když třeba Suárez by byl podle mě jako úplně top. A stejně tak i Džeko, jsou to prostě skvělý individuality. Ale do té koncepce Juventusu nebo koncepce, která by měla být, tak určitě ne. Za mě je jakože ten Morata tiež ideální volba, jako z těch, co byli spomínaní, či Giroud, či Džeko, či Suárez. Já jsem nebyl nikdy fanoušikom ani Suáreza, ani Džeka. Vlado o tom ví, jakože Vlado chcel toho Suáreza a ja určite nie. Hlavne skrz to, že aké majú čísla, aký sú to útočníci, to je jedna vec. Ale hlavne skrz toho veku ja som ho nechcel. Nie. Lebo Suárez, povedzme si pravdu, Suárez by nepodpísal zmluvu na jeden rok. OK, v situácii, keď by podpísal na jeden rok, tak ešte by som toho bral. Ale Suárez by určite nepodpísal zmluvu na jeden rok. A podpíšeme Suáreza na 2 až 3. Môžeme sa baviť, že taký Cavani podpísal z United na 1+, jedna z opciou, čiže tam pre mňa tá šanca by aj teoreticky bola. Suárez je väčšie meno a Cavani evidentne, čo Cavani je voľný už asi od maja, alebo odkedy. On tuším ani nepodpísal to predĺženie s Parížom alebo od júna a pozrime, akože byli sa o neho nejaké kluby. Ale to, že podpísal až na konci prestupáku, možno práve to, že si nechával otvorené dvierka a čakal na najlepšiu ponuku. To neznamená, že sa o neho nikto nemusel zaujímať. Podľa mňa o Cavaniho sa tými zaujímali. No, ale... Ale veď, Juventus mu dal ponuku. On to odmietol jednoducho kvôli tomu, že hral za mňa. Čiže podľa mňa tam dať Suárezovi 1+1 pre mňa nie až tak, akože... Nereálne. Schválne si pozriem, aký má kontrakt v Atletiku teraz, ale kľudne pokračuj. Môj point bol určite, že nepodpísali by sme ho len na jeden rok. Ja neverím, že by Suárez s tým súhlasil. A ďalšia vec, ja som nechcel starého útočníka, ja som chcel mladšieho útočníka, čiže ja som s Moratom spokojný. Ako už Vlado spomínal, on mal Juventus rád, on nikdy nechcel odísť z Juventusu, on v tom čase bol iba vykúpený naspäť Reálom, lebo tam bola opcia taká, že po dvoch rokoch mohol Reál povedať, že áno, dáme vám tých 30 miliónov, či koľko sa tam dohodli a vy nám ho musíte dať, čiže tam už či hej, či nie, a on odišiel naspäť do Reálu Madrid. On si tuším našiel aj italianskú ženu, čiže v Taliansku už akože manželku, čiže on je
predpokladám spokojný, žena je spokojná a čo chceš viac, keď je žena spokojná. takže si myslím, že ten Morata bude podávať lepšie výkony. A ako hovoril, na strieľanie golov je tam hlavne Ronaldo, čiže je tam Ronaldo, je tam Dybala, čiže my nemusíme očakávať od Morata, aby tam strieľal 20 až 30 golov na sezónu. Je dobrý hlavičkar, čo pomôže Ronaldovi pri nejakom sklepávaní lopty, lebo predsa ten Ronaldo chce hrať na ľavej strane, ako hraje, nechce hrať čisto hroťaka, čiže jemu to pomôže a je v podstate mladší, ak Suárez. Mňa je Morata určite najideálnejšia voľba z tých všetkých mien, ktoré sa spomínali. Ako bol tam spomínaný ešte ten útočník z Wolverhamptonu, Jiménez, ale tam veľké prachy, takisto, tam boli ešte, tuším, ešte väčšie prachy ako za Moratu. Ale on má, už tuším, že... 80 miliónov za 29-ročného útočníka, si myslím, no, že tiež na tom by to skončilo len tak, že všetci by to skritizovali. Tak ako keby sme kúpili toho Jiméneza, tak to by bol taký istý ťah, jak sme kúpili za 90 miliónov Higuaína. O rok, dva mohol prestať strieľať goly a zase by sme tam mali na odpisoch naklady a za jeho plat a nepredajný hráč už. Komu predáš takého hráča, ktorý má 31-32, to je ťažko, s ťažkou biedou sme sa zbavili Higuaína a kúpiť teraz znova 29-ročného hráča, ktorý na ďalšiu sezónu má 30, to je akože... A tam má treba povedať, že kým Higuaín dal v tej sezóne, keď ho kúpili extrémne veľa gólov, tak Jiménez nie je hráč, ktorý dá 25 gólov ani v Premier League, čiže podľa mňa by nedal ani v talianskej sérii A tých 25, on je typologicky úplne, ale úplne odlišný od Higuaína. Mogi, mňa ešte zaujíma, ako som v tej skupine a čítam si tam tie vaše príspevky, tak riešil sa aj príchod Milika jeden čas, myslím, nie? Milik je... Milik by bol podľa mňa dobrá voľba. Ja som z začiatku veľmi preferoval Milika, pretože je to hráč, ktorý jednak vie s loptou, jednak vie byť čisto na hrote, vie kopnúť priamy kop. Myslím, že má 25 či 26, čiže super, platovo není veľmi náročný, takisto keby sedel na lavičke tak, ako sedel na pole, zbytočne by ako nerobil nejaké dusno v týme, pretože je zvyknutý sedieť na lavičke. Podľa mňa by som možno povedal, že Milik teoreticky ešte ideálnejšia voľba ako Morata, no ale však nie je všetko zavreté, teraz sa dosť veľa píše, hej, že vlastne Milik ostal mimo kádra pre Sevillu a také ligu pre Európsku ligu. Takže v zime určite si bude hľadať nové angažma a nevylučuje sa, že vlastne v lete by mohol prísť zadarmo do Juventusu. A tuším, že sa hovorilo, alebo to som, ja som čítal nejaký článok, že Milik doslova povedal De Laurentisovi do očí, že chce prestúpiť do Juve, že on nepodpíše nový kontrakt a podpíše zadarmo s Juventusom v januári. Čiže tam je dokonca až taký, to sa povedať, až ten vyhražný tón toho, že nechcem hrať už ďalej za Neapol, nevyšlo mu AS Rím, ako tuším, že tam bol spojovaný, že odíde Džeko, príde Milik, Fiorentinu odmietol a akože on chcel celý čas prestúpiť do Juventusu. Juventus mu nevyšiel, ale má dobrú pozíciu, že mu končí zmluva. No, keď sa teraz Laurentis na Serie A ho nedá hrať ani na jeden zápas a Milik nebude hrať, či bude potom vôbec ochotný Juventus ho podpísať, keď bude podpisovať hráča, ktorý rok nehral. A zase ďalšia otázka je, či si vôbec Neapol môže dovoliť nechať Milika sedieť. Ej, prišiel tam ten Francúz neznámy, ale ako... No tak už nemajú na výber. A takhle Milik jako oficiálne nebyl ani zapsaný na soupisku Serie A? Nie. Ho, okej. Okay. Cibo, tak to je rozustý, to je ostrý, no. Okay. A to bolo určite zapričené tým, že možno je tam, že je veľa asi pravdy na tom, že on povedal do očí Laurentisovi, že on podpíše Juventusu a že už hrať nechce za Neapol. Že už novú zmluvu nepodpíše. Je to sranda, že nie je napísaný ani na ligu, ani na Európsku ligu, ani na Taliansku ligu, ale v reprezentácii hral teraz. Takže je to také vtipné, ale ono tam to padlo, ten prestup celý na tom, že on do toho AS Rím by aj šiel, lenže keď si pamätáte, tak ešte pod Ancelottim bol Neapol ako zavretý v kempe kvôli zlej výkonnosti.
a tí hráči vlastne svojvoľne ten kemp opustili s tým, že všetci dostali vysoké pokuty. No a vlastne Milik mal ešte nevyplatenú tú pokutu, dával bol myslím nejaký 1 milión eur a vlastne na tom sa s Neapolom dlho naťahoval a vyplatenie tej pokuty. No medzi tým vlastne Juventus stratil trpezlivosť, angažoval Moratu a vlastne celý ten potom prestup tam už stroskotal, pretože už Džeko vlastne nemal tam ísť. Za mňa akože Milik by bol hráč ako na lavičku fajn, tam je najväčší taký otáznik jeho zdravie, pretože on má operované ľavé koleno, pravé koleno a to je potom aj zrkadlom jeho gólových štatistík a odohraných minút. Čiže to je také najväčšie minus, ale akože hráč na lavičku, respektíve možno ako nejaká tretia voľba do útoku, akože prečo nie, ale tie kolena za mňa, tie kolena, to je akože veľká pliaga a už má jednak ľavé operované, potom pravé operované a spoliehať sa na neho, že to bude dobré. Tak... A tak potom by tam trebalo ešte by tam trebalo potom niekoľko týždňov elektrošokov a kadejakého exorcizmu, aby ten neapolskú hnusotu z hlavy ako, tak tam bolo, nedávno sme videli obrazok, kedy Kiesa ukazoval ešte asi niekoľko rokov dozadu, mal taký šal, že merda Juve, hej, ale on je tam ako tá mladosť a oni proste je pravda, že proste ten Juventus je proste neznašaný celým všetkými klubmi a proste Juventus neznaša každý a je tam proste ten efekt toho, že keď niekto hraje za Neapol, niekto hraje za Inter a tak každý si chce vrtnúť do toho Juventusu a to sme videli napríklad Škriniar takisto tam spieval chorály proti Juventusu a dával to na sociálne siete a tak, čiže tam si chce vrtnúť, ale potom keď tam prestupuje, tak je šťastný a ide vyhrávať trofeje, čiže to... Škriniar, to som niekde počul. To meno. Ako je to celkom známy kluk, no. Hlavne na Slovensku. Pár lidí od nákuka. Ale jinak, co se mi jenom líbilo, jak jste tam píchli do té Neapole, ty vole, tak úplně mě mrzí, že nemáme nikoho z Neapole a nemůžem se podívat na nějaký zápas, jak my streamujeme ty zápasy, tak takhle se právě podívat na nějaký zápas série a ještě jsme to nezažili, že bychom dali takhle proti sobě dva fanoušky a já a Vilko, že fanoušek z každého týmu. Já si myslím, že by to bylo právě skvělý. Ideálně ty rivalské ještě vztahy, že mohlo by to být jako hodně vtipný. No, no to jako v tom talianskom meritku to možno by tam byla kopus prostých slov, čiže... Žádný problém. Emocie, jako... Alebo té emocie. Ale ještě, co chcem jako já dodat, je, že Ronaldo má... Už tuším len teraz tento rok zmluvu. On to podpísal na 3 roky. Čiže ešte budúci rok. Takže je otázne, či ešte ten Ronaldo ako vydrží budúci rok, lebo to všetko ukáže táto sezóna. Čiže ak bude úspešná, tak ostane. Ak nebude úspešná, možno odjde preč, alebo si nájde niečo iné ešte. Alebo ostane tu do konca zmluvy, to uvidíme. Ale čo je dôležité, je, že Angeli povedal, že ak odíde Ronaldo, tak príde ďalší Ronaldo. Čiže akože on slúbil fanúšikom, že tým pádom, ak odíde Ronaldo, tak bude sa snažiť nahradiť Ronaldo nejakým ďalším Ronaldom. Čiže s nejakým tým skvelým útočníkom. Čo si ja myslím, že budúci rok má výkupku Haaland, takže pôjdu po Haalandovi. Lebo taký ten... Tam je aj faktor Raiola. Raiola je veľký kamarát s Nedvedom, je veľký kamarát s Juventusom, že tam už prebiehalo veľa prestupov a budúci rok má výkupku Haaland, čiže predpokladám, že pôjdu po ňom, lebo Mbappé je takisto hviezda, ale ten pôjde do Reálu, lebo chce ísť do Reálu. On vyslovene chce ísť do Reálu, čiže tam nie je o čom. Reál sa ozve. Iba ak by ho Reál nechcel, tak vtedy možno pôjde do Juventusu, ale... Ja si myslím, že preto ideme aj po takých hráčov jak Milik a toto, že by to boli hráči, ktorí pôjdu na lavičku a neboli braní ako nejaká tá star, ktorá si bude vyžadovať priestor na ihrisku a bude trucovať a toto, lebo za Ronaldo musí prísť zase niekto taký, ktorý bude hrať v základ. A ja si myslím, že to bude práve ten Haaland, lebo teraz ako celkovo koho iného, možno ešte Harry Kane. A teraz po tých zraneniach, a keď je, kto vie, ak vydrží, či vydrží vôbec celú sezónu, neviem, či by som do neho išiel. A tiež už neviem, ani koľko má rokov, lebo
ten Harry Kane je už dosť dlho. Neviem, či on má 28 alebo má menej. Ja neviem ani koľko má. Ale ja si myslím, že ten Haaland bol ideálna voľba. To bola veľká škoda, že sme ho nevzali my v zime. My sme ho mali prakticky už na láne, ale tam sa to pokazilo na tom, že Juventus ho chcel do U23. Čiže on ho chcel hrať do tej série C, že by hral s mladými. A on chcel hrať futbal. Čiže, vieš, ako... On si tam strieľa v Dortmunde jeden gol za druhým a u nás by hral v tomto, u 23, aj ako, keď si tak zoberieš, no koho by posadil? Posadil by Ronalda, posadil by Dybalu. No dobré, ale hral by v U 100% by posadil Moratu, tým som si naprosto istý. Tak Moratu, áno, aj Pipitu by posadil, ale... Počkajte, Mogi má myšlienku, povedz nám ešte raz. Tak ako, dobre, išiel by do U23, lenže zase tak, a keby tam za 3 zápasy strelil 15 gólov, tak jasne, že by to vytiahli hneď do A-tímu, však zase nie sú všetci proste, že by ho nechali sedieť. Keď dokázal Pirlo vyťahnuť za 1-2 prípravné zápasy Frabotu do A-tímu, tak by videli na Haalandu, že ten potenciál je úplne niekde inde, nie. Zase nie sú tam všetci. Ale dobre, ako ten môj point bol to, že... Preto sa práve rozhodol Haaland prestúpiť do Dortmundu a nie do Juventusu, lebo do Dortmundu vedel, že pôjde hrať do A-tímu a Juventusu mu pomokali U23. Takže, takže povedz rovno, že ide o peniaze, než v ktorom týmu bude hrať. Já s tím nesouhlasím. Ne. Já jsem určitě na straně vlády, co říká jako s tím Haalandem. Ono to dává naprostý smysl. Ono stejně jako u Pogby, nešlo o peníze, když odcházel z Manchesteru do Juventusu. Tam všichni mu nadávali tehdy, si to pamatuju, že šel za penězma. Pogba nešel nikdy za penězma. Pogba šel za vidící, když evidentně má potenciál a byl mnohem lepší než jeho vrstevníci. A za mě úplně stejný případ je teďka s tím Haalandem a podle mě Vlado to právě stihl dobře s tím, že v Juventusu mu řekli, budeš hrát, budeš číslo jedna. Budeš hrát Ligu mistrů, budeš hrát Bundesligu a teďka to tady na tobě budem stavět. To mu padali v Dortmundě, ne v Juventuse. Jo, sorry, myslel jsem, Dortmund. Budeš hrát Bundesligu, Ligu mistrů, 2-3 roky to na tobě tady postavíme. Odejde Paco? Odejde Paco a za 3 roky půjdeš do Realu, Barcelony nebo do nějakého úplně top klubu. Zatímco, a vemte si, tohle je jedna nabídka a na druhé straně máš nabídku, hele, hodně tě chceme, jsi fakt velký talent, ale rok tě necháme hrát v Bčko, pak tě vytáhneme do Ačka. No jakou nabídku byste si vy vybrali? Tak ja určite Dortmund. Bez ohľadu na sympatie, samozrejme, když faníš... Samozrejme, bez ohľadu. Jasne, akože za mňa to bola jasná voľba, že odišiel tam. To bola len hlúposť našho vedenia, akože tam už bol potenciál vo ňom veľký a on nestal také obrovské prachy, jak sa teraz dávajú za útočníkov. Teraz môžeme dotovať, lebo on má teraz vykupku 70 miliónov. My musíme dať na stôl 70 miliónov, keď ho chceme vykúpiť. Což až nie je až také hrozné, hej, lebo taký Mbappé pôjde za 150, 180, ja neviem, aké čiastky budú ešte teraz strieľať po tom covide, hej, ale určite to bude ranec za Mbappého, alebo to bude nejaká výmena, že tam bude Real musieť ponúknuť nejakých hráčov plus prachy, keď nebudú prachy na tie prestupy, ale určite neviem, to je... Či Mbappé mu nebude konať, či to môže. Má stejný ako Ronaldo, do 22. Ale oni si... Oni si ho podľa mňa poistia tak, jak si poistila Fiorentina Kiesu. Tam Kiesovi tiež asi tuším, že o rok končila zmluva, ale tam bola prvá akože dôležitá vec, že Kiesovi najprv predložili zmluvu a tak ho riešili na ten prestup. Akorát to musí být dobrovolně, ten hráč to musí jako dobrovolně chtít a tady je otázka toho. Na druhou stranu Mbappé jako nemá úplně důvod odcházet. Teď prostě Paříž byla ve finále Ligy mistrů, podle mě jde Paříž jako správným směrem, i když samozřejmě i tam jsou nějaký problémy, které by mohly být lepší, ale jdou relativně správným směrem a podle mě bude klíčový, jakou bude mít Paříž letošní Ligu mistrů. Pokud podle mě Paříž vypadne letos osmifinále nebo čtvrtfinále, tak za mě Mbappé tu smlouvu neprodlouží a odejde po téhle sezóně a ta cena nebude tak extrémní. Pořád bude určitě přes 100 milionů, to jo, ale bude mít rok do konce kontraktu, takže podle mě to nebude jako nad 2 kila, protože jinak prostě Mbappé mu je 21 a on snad 4 roky už je na vrcholu, to je jako crazy, no.
A tam ako Paríž podľa mňa vypadne skoro z Ligy majstrov. Odišiel Choupo-Moting, tak tam nemôžeme čakať, že sa niekde dostanú. Čiže... Tako, ale bez srandy, videl som jeden taký článok, že akože sme sa možno reálne o neho trošku zaujímali, keďže bol bez mluvy, ale to nebol akože ranec, že ten chlap si prejde takými mostami, že to je... To je kinder vajíčko, samé prekvapenie. No, to je jak Danilo. Pozri sa na Danilov životopis do prdala, jak toto je. Darmian. Ale tak Danilo jako oproti Choupo-Motingovi je ještě docela jako pro mě, kdybych si měl, jako Danilo je pro mě kvalitní fotbalista. Choupo-Moting jako to je prostě kluk ze Stoke, že jo? A Darmian hal dobře v Taliansku. No. A je to Ital. Jo. No, čiže... Neviem, do mňa je to. Vlado, mňa by ešte tak zaujímal názor, ty si v úvode načrtol, že nie si nejako spokojný s prácou vedenia, tak môžeme ešte sa o trošičku o vedení, trošku nám objasniť tam tie vzťahy, tú ich prácu, čo robia, prečo robia, ako robia, viem, že je to nadlho, ale tu nejaký ten trojzubec, nazvime to Agnelli, Paratici, Nedvěd, čo ti možno na nich vadí, čo ti na nich nevadí? Tak mňa na Paratičim a mňa Nedvedovi vadí už všetko. Hej, ja by som prvý prestup v prestupovom období bol, že by som ich obidvoch vyhodil. To je akože... Za mňa oni ma vôbec nepresvedčili, akože to... Tá práca, keď odišiel Marotta, my sme si mysleli, OK, odišiel Držgrož Marotta, ktorý stále chcel podpisovať hráčov za malé peniaze alebo za darmo a Držgrošil, nechcel vytiahnuť nejakú veľkú sumu za nejakého hráča, tam bol jediný jeho prestup, bol ten Higuain za 90 miliónov, ale potom to boli len sami hráči za darmo a my mysleli, že sa to posunie niekde ďalej, alebo že ten Paratici sa niečo naučil, ale ako podľa mňa nerobí dobrú robotu. Za mňa bol vtedy, ako ja som aj hovoril, ideálny ťah by bol, akože, aby odišli a aby prišiel nejaký, aby prišiel Ragnik a k nemu niekto, lebo z jeho týmu, alebo čo, lebo, ale ako do vedenia. Lebo tak ako mať takého Ragnika, ktorý robí dobrú robotu v Lipsku za malo peniazy, veľa muziky a dostať ho do týma, ktorý má aj prachy, tak ja si myslím, že to by bolo super pre nás. Ale ja jenom si chci zeptat, jaký jsou vlastně funkce ve vedení, protože já to doteďka nevím, kdo se vlastně zodpovídá na přestupy. Padl tady jméno Nedvěd, pak Paratici. Ještě druhý jméno tam padlo, tak jenom jestli... Paratici. No. Paratici a Nedvěd. Oni tam hlavně vedá za... Můžeme do toho vstupit? No, povídejte. Já bych chtěl jenom vysvětlit, kdo má jakou úlohu v těch přestupech, protože to vlastně vůbec doteďka nevím. Dobré, tak prezident je Anjeli. Mm-hmm. Viceprezident je Nedvěd. Někdy funkci zastával generálního ředitele, zastával Marotta. A vlastne jeho pravou rukou bol Paratici, ktorý bol športový riaditeľ. Predtým bol Paratici vedúci scoutov, myslím, ale vypracoval sa na športového riaditeľa, hej, a bol vlastne pravou rukou Marottu. Čo sa týkalo prestupov, tak Paratici mal hlavne na výber, hlavne za úlohu hľadať hráčov, konkrétnych hráčov. Zatiaľ, čo Marotta k daným prestupom riešil hlavne finančnú stránku. Hej. Čiže Marotta Paratici mu povedal, že za koľko si môže dovoliť, koľko mu tomu hráčovi môže ponúknuť a konkrétny profil hráča už vyhľadal na Paratici. Po odchode Marottu si nejako tie úlohy rozdelili Nedvěd s Paraticim. Neviem už presne, kto čo má na starosti, ale predpokladám, že hráčov stále vyhľadáva Paratici. A povýšený bol vlastne Cherubini, ktorý by sa aj povráva, že v blízkej dobe by mal Paratici ho nahradiť v jeho funkcii. Hej, ale proste tá Marottova úloha bola rozdelená niekde medzi Nedvěda a Paraticiho. Takže ale stále zodpovedný za prestupy hlavne je Paratici. Ale zase to je zaujímavé, že aspoň tak médiá, čo tvrdili, tak dosť často je tam nejednotný názor. Hej, už pri výbere trénera už teraz nepamätám, kto koho chcel, ale napríklad Sariho chcel len jeden. Nedvěd. Nedvěd chcel strašne Sariho. Hej, Anjeli,
Anjeli preferoval iného trénera. Anjeli, myslím, chcel zotrvanie Allegriho, pokiaľ si pamätám, lebo Allegri a Anjeli vychádzali veľmi dobre, ale Allegri už nevychádzal s nikým z mužstva potom dobre. Len s prezidentom Anjeli. Hej, Nedved chcel Sariho, Paratici, myslím, chcel asi Guardiolu. Takisto teraz, čo sa týkalo útočníka, čo som počul, hej, tak každý chcel iného. Jeden Anjeli chcel takého útočníka, Jacka chcel Nedved a Moratu chcel Paratici, alebo nejako tak to bolo proste ako keby sa nevedeli zhodnúť na jedno mene. No ale ak je otázka to, že kto je zodpovedný za prestupy, tak stále je tam akože hlavne Paratici. A jaká je úloha teda Nedvěda vlastně? Nějak minimálně co víme, protože asi 100% informace nikdo nemá. Nedvěd, když nastoupil do vedenia Juventusu, tak jeho úloha bylo prepojit mužstvo jako hráčov s vedením klubu. Po odchode Marotu bol povýšený na viceprezidenta, tak viceprezident je vlastně pravá ruka prezidenta, takže už si len domyslíme, že čo je jeho úloha. OK, ale každopádně asi nějaký slovo na přestupech má, ale nemá ano, jako to hlavu. Určitě ano, teda. Ale nepřímo, určitě ne. Jo. Ako jeho nápad a jeho akože pušovanie bolo minulý rok strašne predať Dybalu, hej. To sme sa všetci ako čutovali, ale on strašne na to naliehal a chcel predať Dybalu a to my sme sa už toho vysmievali, že či mu akože, či Dybala nechodí za Nedvedovou starou a kvôli tomu ho chce predať, ale akože to bolo ten strašný fail, že on ho chcel predať, Dybala nechcel odísť a nebolo to len jeho rozhodnutie. Tam je dosť veda. A takto, už keď sme na začiatku hovorili, že Juventus je taký rodinný klub a ako strašne si na tom zaklada a tie vzťahy tam musia byť korektné a tak, dosť je problém, že oni to aj tak berú, že vnímajú, že to tak jak kazí trošku klub, že Nedved sa teraz nedávno rozišiel so svojou ženou a našiel si takú 25-ročnú typku a dosť také, kazí také meno toho klubu, ale na druhej strane je Anjeli veľký kamarát s Nedvedom a oni sú tuším aj susedia, čiže to je ťažko sa rozlučiť s takým, lebo oni sú už, dá sa povedať, kamaráti. Tam nie je ten vzťah akože zamestnanec a zamestnávateľ, ale tam už je taký aj dosť priateľský vzťah, že tam bude možno aj kameň úrazu toho, aby jeden z nich ustúpil a povedal, že vieš čo, už je to koniec. No netreba, ale evidentne tam niečo také je, lebo ja som čakal, že možno, lebo ono sa povravalo, šuškalo sa, že Nedved skončí v Juventuse a dostal nejakú ponuku do reprezentačného zväzu, tam nejakého šéfa, niečo v repre tam dostal nejakú funkciu. Povedaj, o Paratici sa hovorí, že by mal odísť do AS Rím. A za mňa by bol, za ním by bol akože ideálna, ako ja si myslím, aj tam už treba rozmútiť vody a trošku nejakú inú krv. Tam je stále, za mňa by bol ideálny ten Ragnik, tak jeho by som určite. Podľa mňa ten, čo bol AS Rím, čo prišiel zo Sevilla do AS Rím a potom sa AS Rím vrátil znova do Sevilla. On mal tiež výborné oko na talenty. Keď si zoberiete, čo vybudoval zo Sevilla, trikrát vyhrali Európsku ligu po sebe. A proste vždy z ich mústva hráč, ktorý vyšiel, tak vždy to bol potom už len do veľkoklubu špičkový hráč. Takže myslím si, že Monchi má tiež veľmi dobré oko. Veľmi dobré oko na talent. Neviem, prečo ho Ajzer vyhodil. Jemu tam tie prestupy veľmi nevyšli. On tam doniesol toho Enzo Gbiu a ešte tie ďalšie mená a jemu to nejako nevyšlo. Unger, Kleifert a taký títo, som zažil za neho, nie? Prišli a teraz akože všetci sú preč, ten Unger je preč, je Kleifert je preč a tam ako... Akože Sevilla urobil dobrú prácu, takisto ako Rangnick urobil dobrú prácu v Lipsku, tam stále ide o to, ako tí športoví riaditelia, respektíve nejakí manažeri vedia preniesť aj do inej krajiny, kde už majú možno trošičku iné kontakty, nemajú tam tak silnú sieť tých scoutov, hráčov, nemajú tak dobre zanalyzované, čiže ono to nemusí hneď tak akože byť, že príde Ragnik do Juventusu a urobí tam skvelú robotu. To, že urobil dobrú v Lipsku, je jedna vec. To, že urobil presne dobrú... je to tak. Prepáč, že skáčam, že presne je to tak, že proste ako keď hráč prejde z malého klubu do veľkého klubu, niekedy proste nezvládne ten presun, ten tlak do veľkého klubu, tak ako to nemusí zvládnuť žiaden riaditeľ,
presun do veľkého klubu, že mu to nemusí vyhovovať, takisto tréner. Pretože môže byť tréner, ako povedzme napríklad Pochettino, je to tréner, ktorý dokáže mužstvo vybudovať, ale napríklad už nedokáže možno vyhrať tie vrcholné trofeje. Hej. Allegri zase není tréner, ktorý možno nejak buduje mužstvo, ale už keď mu dáš špičkové mužstvo do rúk, už vyťazí. Hej. Guardiola tiež nie je nejaký extra veľký budovač, ale keď má špičkové mužstvo, ako mal Barsu, ako mal Bayern, ako City, jednoducho ide ako stroj. Čiže podľa mňa sú typy trénerov, ktorí vedia mužstvo vybudovať, napríklad aj taký kontre, podľa mňa je výborný motivátor, dá mužstvo dokopy, ale urobiť už ten posledný krok, dostať to úplne na ten Olymp, to mužstvo, to už možno není presne jeho káva. A možno nejaký ten tvoj názor? Conte je taký. Conte je druhý Mourinho 2. Alebo sa akože ani neviem, hraje strašný. No, tak to potom vyhorí. To je v pohode potom. Nie, Mogi, otázka ja len, takto, mňa by zaujímal, otázka, mňa by ešte... zaujímal Mogiho názor na vedenie, pretože on sa k nemu nejako nevyjadril. Na naše vedenie? Mm-hmm. Tak ako... Mohlo by to byť lepšie určite. Ja stále spolieham na to, že je tam anjeli, ktorý stále to vie, si myslím, v tú správnu chvíľu ešte zabrzdiť alebo usmerniť. Medvedovú rolu tiež presne veľmi nechápem. Ten tam je podľa mňa z tej trojice asi najmenej dôležitý. No a Paratici, tak ako nemôžeme zase kritizovať Paratičiho. Paratici priniesol hráča ako Delicht, ako hráča ako Kulusevský. Povedzme teraz napríklad Kiezu, hej, že on tam má dobré ťahy, že nie tak, že je úplne všetko zlé. Teraz nehážme na Paratičiho, že prišiel Ramsey, že prišiel Rabiot, hej, ale prišli aj dobrí hráči pod jeho vedením. Vlastne Paratici mal hlavný podiel na tom, že prišiel Cristiano Ronaldo, hej. Takže zase nehovorme, že je to úplne neschopný manažer. Má tam dobré ťahy, má tam zlé ťahy, tak myslím si, že dala by sa tá robota robiť lepšie, hlavne tie prestupy si myslím, že by mohol orientovať viacej na Taliansko a zbytočne nepreplácať hráčov ako povedzme znova ten Ramsey a Rabiot, že zbytočne kupovať a uplácať tých hráčov, že 10 miliónov za podpis zmluvy, že príde zadarmo k nám, keď jednoducho za tie isté, ale čo za tie isté, za menšie peniaze dokážeš nájsť rovnako kvalitného hráča aj v Taliansku. Hej, no to povedzme príklad. Vôbec sme nemuseli sa dobrať s nejakým Rabiotom. Za polovičné peniaze sme mohli kúpiť Locatelliho, si myslím, že určite by odohral minimálne to, čo Rabiot. Takisto Ramsiho. Prečo sme to tlačili do Ramsiho? Radšej sme mohli dať vyššie odstupné napríklad za Pellegriniho za Ezrim, alebo za Sensiho, ktorý bol v tom čase v Sassuole a mal by oveľa nižší plat. Myslím si, že radšej nechať tie peniaze v Taliansku, ako ich tlačiť niekde do zahraničia. Mm-hmm. Nehovoria, že Ramsey má tú zmluvu úplne že šialenú. To je... On má tak veľký plat, že to až nie je možné. Ja teraz... Áno, tí hráči sú doslova uplatení. Oni sa chvastáme tým, že oni prišli zadarmo. Ale ako prišli zadarmo? Dostali rozprávkový plat a dostali ešte rozprávkový bonus za to, že tú zmluvu podpíšu. Rabiot a Ramsey sú doslova boli uplatení, aby prišli do Juventusu. Podobne Emre Can. Jo. Tak to už sú tie posledné prestupy, lebo tie posledné prestupy to už nebolo ani tak o tom super skvalitnení kadru, jak o tom, že rýchlo máme zadarmo nejakého hráča, to rýchlo ho podpisujeme. Ako čo minimálne uvádza BBC, tak Aaron Ramsey údajne zarába 400 tisíc v Juventuse týždenne. Ty bičo. To fakt? No, ako to je, neviem, či to je pravda, ale BBC pri podpise zmluvy s Juventusom uvádza plat 400 tisíc. Ja neviem, aké sú dane v Taliansku, že koľko je reálne čistý príjem, ale BBC uvádza 400 tisíc. Určite, proste pre Ramseyho mesačne. What the fuck? Myslím, že mu tam vychádza nejakých 8 miliónov alebo koľko ročne. Tak v Taliansku sú nižšie dane ako v Španielsku, čiže tam je preto aj pre tých hráčov, ktorí podpisujú, či už majú 28-29, radšej toho Talianska
Nemecka, lebo tam v tom Taliansku sú nižšie dane, čiže viac zarobí. Tak zase Barcelone dajú zase oveľa vyššie tú hrubú mzdu, hej, takže tam je o to, koľko majú čistý príjem, ale vážne, keď si dáte, že Ramsey podpísal s Juventusom a že koľko zarába, tak proste BBC uvádza 400 000 mesačne a to je akože crazy čiastka. No, keď si zoberieme, že Pirlo zarába 1,8 miliona ročne. No. No. Je, ale je to tak? A ešte teďka by zahrali Back Ramsey. ale je to tak. Je to tak, no. A takisto proste uplatili Rabiota, uplatili všetkých. Čiže to, že vidíme často nejaké tie videá, fotky, všetko, že Juventus proste ako skvelé podpisuje tých hráčov, tak vždycky áno, jednak za nich nezaplatia ani čiastku, ale potom je tam tá druhá stránka tých platov, no, toho, tak, či, no, toho, či tí hráči tam vôbec chcú ísť. Ten Delikt prišiel do Juventusu, akože dobre, bol to super ťa, lenže koľko dostal Ujo Mino do vrecka. Jo. Veď provízia pre agenta bola taká, že dokopy ten prestup nastal skoro 100 miliónov. Jo. Takže zase sa nechvastajme, hej, lebo fakt sme museli učičikať Ujo Mina a on to už dobáli. Jo, a potom zistí, že Ujo Mino je kamarát s Nedviedom a si šerujú ten biznis ako keby v podstate. Vieš, ne? A to ďalší hráč taký môže byť Alaba, že tiež na peniažky zlakaný hráč, ktorý dostane zase nejaký veľký balík a nebude to nejaký top, čo potrebujeme na nejakú posilu. Vieš? My sme namiesto toho, že by sme hičkali Aoara a jemu tam vypisovali, a koľko mu dáme, alebo jak ho tam strašne chceme, tam my podpíšeme za 10 miliónov na rok Alabu a budeme šťastní, že zase sa nám podaril nejaký super prestup, že prišiel Alaba z Bayernu a bude hrať u nás za 10 miliónov ročne. Čiže, a ďalší fail a nie tak dôležitý hráč pre naše mužstvo. Luky, máš ešte niečo, čo by si chcel chlapcov opýtať? Respektíve, čo ťa zaujíma? Pretože ja to mám už iba ideálnu zostavu, ktorú by chceli akože v tejto sezóne. To je taká moja klasika na záver. Ale máš ty niečo ešte? Možno o Ronaldovi ne, niečo? Ne, alebo... Asi ani ne. Já si myslím, že jsme probrali jako tak nějak všechno, že jo, myslím si, že můžeš. Dobre, tak opýtam sa najprv teba, Mogi, nejakú tvoju ideálnu zostavu do tejto sezóny, ako by si hral ty? To ma tak stále zaujíma, že rozostavenie a nejaký proste tie mená do tej zostavy. Tak som niečo načrtol v dnešnom večeri, ale ja by som to postavil asi 4-3-1-2 s tým, že vlastne obrana by bola tak Demiral Danilo správne. Stopery by boli ja by som asi preferoval Delichta a Chiellinho a naľavo Alexa Sandra. Tak vlastne tam ani iná možnosť nie je, aj keď ja nie som nejaký veľký fanúšik Alexa Sandra, to si to máme podobne. Záloha by bola tak v podstate ten taký ten deep lying playmaker by bol ten Arthur, v strede Bentancur, no a tak pravdepodobne Rabiot. Na trekvartistovi by bol určite Dybala a vpredu Ronaldo a jeden z dvojice Kulusevský Morata. Máš tam o jednoho hráče víc? 4-3-1-2? Nie, 4-3-1-2. Aha, tak OK. Takže bys nehrál Kiesu? Nie. Tak keď to chcem hrať na 4-3-1-2, tak by som nehral Kiesu. Ak by som to postavil 4-3-3, tak vlastne by to ostalo rovnako s tým, že vpredu by bol Kulusevský Dybala, Ronaldo takisto, len by sa to inak roztiahlo. Dybala s Ronaldom sú stabilní hráči a Kulusevský by sa dajme tomu točil s Kiesom, ale nezabúdajme, že stále tam ešte môže hrať aj Bernardesky, takže uvidíme, ale ja by som ostal pri tej prvej. Vlado, poď ty teraz. Tak pri našej skvadre by som to ja radšej hral na 3-4-1-2, že ja by som tam hral na určite Demiral, Delikt a jeden z dvojice Bonucci, Chiellini. Skôr Bonucciho, Chiellini by som mal akože z lavičky. Do stredu, ako sme hovorili, Arthur, McKenny. Ja mu tak nejak verím, ja akože mám taký pocit z toho hráča, že on bude taký, jak druhý Vidal.
že ja verím, že takže radšej by som jeho, alebo po prípade bol Bentakura. Naľavo Sandro, alebo ak by sa podarilo naučiť, alebo ak by sa podarilo presadiť takto Bernardeskyho, tak ako vidím taký potenciál, na pravo Kiesa, pravo Kiesa a do útoku, no Dybala a hore Ronaldo, buď s Kulum, alebo s Moratou. Mm. Luky, po ty. 3-4-1-2. Stopeři Danilo, Delikt, Demiral. Bez Chiellinio. Vlevo Sandro. Jo, asi, ale asi bych šel primárně s tím, jak jsme se bavili. Je tady mladý trenér a když se bavíme o té přestavbě, tak já bych šel primárně z toho důvodu, abys potom neřešil najednou, že máš tam Chiellinio, máš tam Ronalda a snažil bych se nějakým způsobem urychlit takhle tu přestavbu. Nevím, ale ty jsi jakože reálně uprednostnil Danila Pitt před Chiellinio, to nevím, či si uvědomuješ. Jo? Okay. Jo. Protože tam chci, já to beru tak, že když hraješ na tříčlenou obranu, tak v ideálním případě tam chci mít jednoho takového polovičního beka. Já s tím souhlasím. To je ten důvod. A tam jako nikdo jiný takový jako není. Na druhou stranu Chiellini má výhodu, že je levák. By the way, během podcastu jsme říkali, že tam není jiný levák. Teďka jsem si uvědomil, že je Chiellini na stoperovi. Takže jako je to takový diskutabilní. Ale asi zkusil bych to asi s touhle variantou. Přeci jenom Chiellini mu je 36. Neříkám, že nehrál by žádný zápas, ale takový ten prim bych asi hrál s trojicí Danilo, Delikt a Demiral. Samozřejmě záleží na zraních, záleží na výkonech, ale zkusil bych to takhle, záleží, jak by to fungovalo. Zleva Sandro, střed zálohy Artur Bentancur, zprava Chiesa, podhrot Dybala a útok Ronaldo Kudu. A by the way, teďka jenom, když to zhrnem, tak tam nemáme skoro žádný starý hráče. Ronaldo je vlastně jediný nad 30. Jo, jo. No. Alexandro má 29. A tu? Jo. Jasný, máš ty hráče potom na lávce, ale to už se bavíme o tom, že už co se týče jako nějaký přestavby, jsme se posunuli hodně, hodně daleko. Samozřejmě ta lavička je potom potřeba obměnit, ale mnohem jednodušší se ti obmění lavička než kostra týmu. Tak ja ti do toho teraz trošku skočím, že tuším, že Juventus je teraz ako vekovým priemerom najmladší za posledných nejakých 40 alebo 44 rokov. To není pravda podľa mňa. Ja som si pozeral priemerný vek Juventusu a stále, keď si tam vezmeš všetkých hráčov, teda vezmeš si aj Buffona, aj Kediru, ktorí sú stále súčasťou mužstva, tak ten vekový priemer Juventusu je aktuálne 28,4 rokov. A neverím, že... No, ten článok som písal ja. Juventus má najmladšie mužstvo za posledné 42 rokov, ale stále patrí k najstarším, čo sa týka série. Ak nie, myslím, úplne najstarším. Takže Juventus mal stále takýto staré mužstvo. Pozor, v rámci Juventusu a v rámci série. Čiže v rámci Juventusu je to fakt najmladšie mužstvo? A to majú 28,4 a ja tu mám poznámku, že priemerný vek Bayernu je aktuálne 25,9. Jo, a keď sa bavíme možno o nejakom United, alebo išli by sme do nejakých iných tímov, tak proste tých 28,4 to je akože hodne, hodne, hodne veľa tam. Možno Barcelona je mužstvo, ktoré minulého roku by ten Juventus dokázala poraziť, pretože vieme, že Barca nastúpila aj s vekovým priemerom 30. Ale ako berme to tak, že Gigi odíde, ten je skoro 40-tník, tam je tam prakticky len na to, aby bol do kabíny. Jasné, ale proste bavíme sa o celom mužstve. Skončí a už to číslo spadne určite. Ako určite, áno. Ronaldo odíde. Ale to je akože za mňa hodne zaujímavý fakt, že... Ronaldo bude hrať ešte 5 let, podľa mne. Ale či ostane v Juventuse, no ten bude hrať až do 50-ky. Ten bude ako chara. Ale akože to je za mňa mega zaujímavý fakt, že 42 rokov Juventus nemal mladšie mužstvo a my stále vlastne vravíme, že to mužstvo je staré, no pritom je najmladšie za posledných 42 rokov. Tak ako tými príchodmi toho McKennyho, Kulusevského, Kiesu, tam a odchody Matuidiho, Higuaína a tak ďalej. A presne.
Škoda toho neodchodu toho Kediry, lebo ten Kedira to je takisto ďalší trn v pete, ako neodišiel, tak sa mu odďačili za to, že ho nenapísali na súpisku Ligy majstrov, napísali tam radšej Fabrotu a By the way, jsme nezmínili, tak odešel i Pjanič, tomu taky bylo 30, vlastně výměna za Artura, který mu je 24. Jinak, co týká Luky, tvojej zostavy, tak já by som asi ještě možno toho Kieliniho šiel v většině zápasů, možno okolo toho Demirala, jak je to možno něco, čo... možno tak jednak jedné by som ich nejako striedal, tak to nejako uzavriem. A otázna je, ako by to bolo po tej defenzívnej stránke, čo už vlastne načrtol Mogi, že Bentancur a Artur mohli by tam vznikať tie medzery, ale to by, je to na všetko na vyskúšaní. Čiže asi tak a všetko z mojej strany pre dnešok. A ešte by som taký malý point, čo hovoríte na super zápas Barcelonu. Tešíme sa na to veľmi. Ako vidíte ten prvý výsledok, čo si myslíte, že aká to bude hra? Bude... Kto to vyhraje? Hele, potom, co jsem viděl, takhle, já vždycky říkám, že Juventus může hrát sebehůř, ale je tam Ronaldo. A ty, když máš Barca Ronaldo, má tak nastupuješ s tím, že vede. Ale Barca má Messiho, no. Má, jo, okay. Dobrý, tak to začíná, dobře, začíná to 1-1 teda. To je jedné, no, jako na ten zápas se strašně těším. Já taky. Hele, u čeho budeme streamovat a máme i lidi z Barcelony, takže když budete chtít, tak budeme určitě rádi, když se budete koukat s náma a budeme to mít i s emocema ten zápas, že 100% budeme streamovat Barca Juventus, to je jasný. Takže tak. No to je to také dosť nebezpečné, lebo keď bude prehrávať Juventus 3-0, ja to budem musieť na to pozerať, takže to je taký dosť nebezpečný faktor toho, že musíme... My sme reálne to pozerali zápas United Spurs 6-1. Jo, no, si sa tešil, že... Ale to potom ste videli výsledok s Liverpoolom a ste boli asi na koni. No, jako dělali jsme si z toho srandu, ale ono ani tak ti to nepomůže. Sice Liverpool prohraje, ale to furt nemění na tom, že ty jsi dostal šestku, no. Takže, jo, a já ani Liverpool neberu jako konkurenci, oni jsou prostě o level jinde. To je jako, no, tak, no. Ještě. Dobré ruky. No, ale jako potěšit to určitě, no. Dobrý, hele, kluci, děkujem, že jste došli, že jste přijali pozvání. A určitě o Juventusu to nebyl poslední podcast, i když byl první, tak určitě budeme ještě nějaký dělat a minimálně s jedním z vás se snad uvidíme na nějakých streamech. A kompletně je to dneska všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího podcastu. Čauko. Ahoj.